Vypnite televíziu, prestaňte žrať, zastavte sa, začnite uvažovať. Ste otroci konzumu a obete propagandy. Žijete v sebadeštruktívnom systéme. Nenásilný antiterorista rozbije vaše ilúzie, zničí vaše sebaklamy, odhalí vaše pokrytectvo, nabúra vaše stereotypy. Ale pochopíte, ako funguje systém. Tak toto ďalej nejde. Musíte zmeniť úplne všetko. Začnite sebou, začnite dnes. Zajtra je neskoro. Nenásilný antiterorista. Subham Astu Sarvajagatam. Je streda 26. novembra roku pána 2014 a znova za mikrofónom sedí Martin Urminský alias Nenásilný antiterorista a vy znova počúvate Slobodný vysielač, vaše rádio, ktoré si financujete vy sami, rádio alebo jediné médium bez platenej reklamy na Slovensku. No tak počúvajte a tak ako som si vymyslel novú tradíciu, hodím zasa do éteru niekoľko kvant, ako myšlienok, ktoré by vás mohli osloviť alebo ktoré by si myslím, že by mohli byť pre vás zaujímavé. No, prišlo k nejakej zmene na vedúcich pozíciách našej vláde, respektíve našom štáte. Druhá najvyššia ústavná funkcia bola vymenená, to znamená z tých troch prútov svätoplukových už dva odpadli. Už tam nie je Gašparovič, už tam nie je Paška. Gašparovičovi skončilo funkčné obdobie, Paška odišiel kvôli korupcii, ale obávam sa, že to asi nebude stačiť, že len ten jeho povedzme odchod do ústrania, užívať si nakradnuté peniaze, tak to asi ľudia to tak nenechajú, predpokladám. No a máme tam nejakého Pellegriniho z hodou-okolností Banskobystričana, ktorý mal tú odvahu, alebo nemá ešte nahrabané, tak tam skrátka to zobral, zariskoval, podpísal si ten bianko rozsudok a zobral v súčasnosti tú pozíciu predsedu parlamentu. Fico má samozrejme momentálne plné galoty. Nečudujem sa, nedivím sa, ale ak si uvedomíte, že to bolo spustené iba obyčajným nejakým jedným tendríkom, ktorý sa prevalil z okolností v mojom rodnom meste v Piešťanoch. A takýchto tendrov sú tu desiatky len za posledné roky a tisíce za posledných 25 rokov, pretože títo politici alebo tieto politické garnitúry sa striedajú pri systematickom rozkrádaní tohto štátu. A tuto išlo nejaký 1 000 000 eur navyše, kde pri jednom prístroji to skrátka predražili o ten 1 milión tuto za hranicou Moravy. Na Morave, teda za riekou Moravou, to kúpili povedzme o 1 000 000 lacnejšie, u nás o 1 000 000 drahšie. U nás sa všetko takto predražuje, samozrejme oni sa to snažia obhájiť, že toto je iný trh, menší trh a je k tomu nejaký servis, software a skrátka inštalácia a tak ďalej. Skrátka snažia sa to takýmto spôsobom zdôvodniť, obhájiť, ale samozrejme je to čistá krádež, je to čistá korupcia, ale vrátim sa k tomu, že kvôli 1 miliónu tuto zrazu odstúpil druhý najvyšší predstaviteľ, ale už predtým sme upozorňovali o tom, že tu sa dejú oveľa väčšie rozkrádačky a nikto to nerieši a vy na to nereagujete. Vrátim sa k tomu mýtnemu systému, ktorý sme už x-krát spomínali. Česká republika, ktorá je dvakrát taká veľká ako Slovensko, dokázala mýtny systém si zabezpečiť za nejakých 130 miliónov eur. Na Slovensku tento mýtny systém stál 850 miliónov eur a každý rok bude odchádzať na Cyprus 8 až 10 miliónov eur ročne, v podstate iba za nejaké poplatky za spracovanie kart. Takéto tunelovanie štátneho rozpočtu je v podstate systémové. Robia to samozrejme vďaka politikom všetkých tých 5 investičných alebo finančných skupín, ktoré túto parazitujú na tomto štáte. V tomto prípade má v tom samozrejme nepriamo alebo priamo prsty JNT, pretože tento mýtny systém je priame tunelovanie štátneho rozpočtu cyperskou schránkovou firmou sídliacou na rovnakej adrese ako firmy JNT. Čiže
čo vám poviem, tých 850 miliónov eur a plus samozrejme ešte tie ďalšie prostriedky, ktoré odchádzajú každý mesiac, každoročne na túto cyperskú schránkovú firmu, sú dôvodom na čo? Keď kvôli 1 miliónu odstúpil predseda parlamentu, kvôli týmto, povedzme to len tak strelíme, 500 miliónom eur odstúpi kto? Kto to má na starosti? Kto je za to zodpovedný? Rozmýšľajte. 500 miliónov eur. Každý rok 8 až 10 miliónov eur odíde do schránkovej firmy. Zo štátneho rozpočtu, z vašich daní, z vašich poplatkov za diaľnice a tak ďalej. A to hovorím, že aj z EU fondov končí vždy nejaká časť na schránkových firmách v zahraničí. Z tendrov, z verejných obstarávaní. Vo všetkom je to stále to isté. Vždycky nejaká časť končí na schránkových firmách v zahraničí alebo na švajčiarskych kontách, na Cypre, na Belize. Stačí toto zistiť, kam to chodí, koľko to chodí. Máte krásnu sieť ľudí, ktorí sú zapletení do organizovaného zločinu. A teraz toto počujú sudcovia, počujú to prokurátori, počujú to policajti. My tu máme organizovaný zločin, ktorý takýmto spôsobom tuneluje štátny rozpočet. Nemôžu tvrdiť, že o tom nevedeli. Nemôžu za tým zatvárať oči. Prečo nekonajú? No pretože na tom samozrejme participujú. To znamená, na Slovensku nemáme objektívny systém kontroly, nemáme systém, ktorý by dokázal zabrániť tomu, aby politici, finančné skupiny, sudcovia, policajti, prokurátori chránili záujmy Slovenska alebo občanov, ale naopak. Oni na tomto participujú, sú to kolaboranti a to znamená, majú na tom podiel, sú spolupáchatelia. No, toto som chcel povedať. Dnešná téma sa samozrejme bude týkať, bude ešte dôležitejšia pre mňa, ako je tá korupcia. Dneska sa budeme baviť spolu s Martinou da Silva a s Tiborom Kováčom znova o vode. O tom, ako nás vláda a parlament oklamali a podviedli. Musím to povedať presne takto, lebo inak sa to povedať nedá. Napriek tomu, že sme vyvíjali veľmi silný tlak na parlament, na poslancov, samozrejme na vládu. Veď bolo to samozrejme cítiť, boli sme tam aj pred parlamentom, zbierali podpisy, samozrejme viete, že sme získali viac ako 60 000 podpisov a tie podpisy tu samozrejme sú a to sme neboli vôbec v médiách, áno, pretože nás médiá ignorovali, tak napriek tomu sa nám toto podarilo zabezpečiť. No, ak by sme napríklad dostali taký priestor v médiách, ako to teraz dostal povedzme Lipšic, Hlina, Matovič a Sulík, tak vám poviem, že máme túto podpisy na referendum do 3-4 mesiacov odvtedy. No samozrejme, tie médiá sú patria za predancom, sú cenzurované, sú ovládané politicky a ak nie politicky, tak samozrejme aj v záujmoch nejakých tých finančných skupín korporácií. Takže to je fakt. No a práve preto tu je Slobodný vysielač, aby povedzme tú dieru, tú obrovskú informačnú, ktorá tu je a zároveň aj informačnú vojnu, aby v záujme občanov a v záujme samozrejme Slovenskej republiky, ale samozrejme nie len tých Slovákov, ale hovorím v záujme všetkých ľudí, ktorí to sú, to znamená Maďarov, Cigáňov, Poliakov a tak ďalej, aj Ukrajincov, pretože tí takisto, samozrejme, tí dopracujú na to ešte najviac. Snažíme sa, hovorím, takú tú informačnú vojnu prelomiť, bojovať za vás. Dobre, no ideme sa spojiť teda s Martinou da Silva a s Tiborom Kováčom. Pevne verím, že toto spojenie bude úspešné. My sme mali nejaké problémy trošku s tým hlasom, tak pevne verím, že tentokrát to zvládneme. Už to prichádza. Dobrý deň, počujeme sa? Áno, dobrý deň. Ježiš, aký perfektný zvuk. Pán Kováč, to je až neuveriteľné. Čo sa stalo? Tu sa
dúfam, že aj vo vysielaní to je takto. Ja vás počujem úplne nádherne, no a samozrejme poprosím aj našich poslucháčov, ako počujú našeho hostia, alebo našich hostí. Ak je tam nejaký šum, tak dajte nám vedieť, napíšte nám tradične na naše notoricky známy e-mail, čiže studio@slobodnyvysielac.sk. Rovnako môžete písať aj otázky, alebo prípadne telefonovať. Telefón je tentokrát v dispozícii, volajte. No, pán Kováč, ja som nazval túto reláciu, že budeme hovoriť o vode, o tom, ako nás vláda a parlament oklamali a podviedli. Spravíme si takú nejakú rýchlu genézu toho, čo sa tento rok udialo, alebo čo sa udialo povedzme v poslednom období a týkalo sa to vody. Skúsime sa k tomu ešte raz tak vrátiť, aby naši poslucháči mali povedzme chronologicky usporiadané povedzme tie kroky tej vlády, povedzme parlamentu, vyhlásenia a skutky. Skúsime to takto najprv? Skúsim. Nech sa páči. Máme to, my to aj spísané na papieri. Povieme, že prečo to máme spísané potom neskoršie. Ale teraz tú chronológiu. Takže v roku 2012 vláda schválila vodu ako strategickú surovinu na jednom svojich rokovaní, konkrétne 24.10.2012. Ako strategickú surovinu mysleli tým ako tovar, ako niečo, čo by mohli predávať do zahraničia. Nasvedčoval aj tomu aj ten text uznesenia, kde jednoznačne už boli dokonca vyčlenené určité množstvá. Konkrétne to bolo nejakých 255 miliónov metrov kubických ročne, ktoré by mohli každý rok vyviesť. Potom na základe tohto strategického materiálu vláda sa snažila túto vec zakotviť do nového vodného zákona, ktorý išiel na rokovanie vlády, alebo ktorý bol pripravený na rokovanie vlády a tam podľa legislatívy oni museli predložiť, alebo občania mali možnosť hromadne pripomienkovať tento návrh, kde už boli jednoznačne stanovené, že kto bude dávať licencie, úzka skupina ľudí samozrejme, za akých podmienok a kto bude z toho, alebo že ako z toho budú profitovať súkromné firmy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže jednoznačne bol návod k tomu, ako tá voda bude vyvážaná už v tomto zákone a na to zástupcovia občanov pripravili nejakú hromadnú pripomienku, kde sa im za týždeň aj s našou pomocou podarilo zohnať nejakých 1700 hlasov, bolo potrebných 500 hlasov a vláda sa teda museli zaoberať pri tomto návrhu zákona touto hromadnou pripomienkou. Samozrejme, naše námietky boli také, že voda je životná potreba, s vodou sa nemôže obchodovať, nikdy nemôžeme pripustiť, aby to bol tovar a už vôbec nemôžeme pripustiť to, aby profitovali z nich nejaké úzke skupinky ľudí z tohto tovaru. Tieto pripomienky boli samozrejme zmetené zo stola, ale vláda zatiaľ nepredložila tento návrh v tom roku 2013 na rokovanie alebo do parlamentu, preto, lebo sa blížili prezidentské voľby samozrejme. Takže na chvíľku tá téma ustala, čakalo sa na prezidentské voľby, tie prebehli a okamžite po prezidentských voľbách, to bolo niekedy v marci, alebo tak nejako, vláda predložila tento návrh do parlamentu. Keď sme sa to dozvedeli, rozpútali sme spolu s vami čo najväčšiu možnú kampaň a v priebehu asi týždňa aj pol sme nazbierali tých vyše 60 000 hlasov. Ten návrh prešiel teda do parlamentu, tam bolo prvé čítanie a k našim námietkam sa pripojila aj opozícia, ktorou sme samozrejme aj my jednali, aj zástupcovia občanov jednali a sme sa ich snažili dokonale informovať. Oni tie naše argumenty prebrali a vznikla o tomto zákone v parlamente dvojdňová diskusia. Ako veľmi burlivá, o ktorej samozrejme médiá sa veľmi neinformovali. Úloha médií v tomto celom procese bola taká, že samozrejme dávali priestor ale jednej strane, to bolo ministerstvo oficiálnych médií a súkromných médií. A samozrejme aktivisti sa k slovu nedostali a keď aj áno, tak ich tvrdenia boli veľmi prekrútené a veľmi tendenčne boli obyvateľi informovaní. Ale napriek tomu táto vlna odporu, tak ako ste vy už povedali v úvode, nastala a tu sa ukázalo, že tá sila občanov je pomerne veľká a aj vládna moc sa jej môže báť už pri tomto počte. Na to reakcia bola taká, že
boli asi 2 alebo 3 tlačové konferencie, kde premiér spolu s vtedajším predsedom parlamentu a s ministrom životného prostredia povedali, že dobre, my sme vždy chceli tú vodu chrániť, nikdy sme ju v podstate nechceli vyvážať. Aj to, keď sme niečo také dávali, ten postup toho vyvážania, tak len preto, aby sme ju ochránili, ale keď nám neveríte, dáme to do ústavného zákonu. Takže rokovanie o vodnom zákone sa na chvíľku zastavilo a pripravoval sa ústavný zákon o zákaze vývozu vody do zahraničia. Ten sa objavil v parlamente, tuším, v septembri, či jak to bolo? Áno, v septembri to už, áno. Na septembrovej schôdzi a divúci, zase sme museli alarmovať. Objavili sa, síce zákaz vody sa v ňom objavil, ale bolo to formulované tak, že podľa nás a podľa našej analýzy a podľa jednoduchého základno-školského uvažovania pitná voda ako celok sa ocitla vo výnimke. A okrem toho sa tam objavili ďalšie výnimky ako humanitárna pomoc v núdzi a tak ďalej. Upozorili sme na to poslancov. Vláda ho povedala, alebo pán minister Žiga povedal, že to sú hlúposti, žiadne také, je to naformulované múdro a čo my sme múdrejší ako celý legislatívny odbor vlády a tak ďalej a tak ďalej. Opozícia, pár opozičných poslancov však tento text postúpilo jazykovednému ústavu a ten jednoznačne potvrdil našu pravdu, že vo výnimke je celá pitná voda. Čiže ten návrh ústavy bol taký, že sa vývoz vody zakazuje okrem pitnej vody. Tá bola vo výnimke. Boli takto odhalení, tak dobre, ustúpili aj z tohto plánu, súhlasili s tým, aby táto formulácia bola zmenená, aby sa tá podmienka tej pitnej vody nejak upravila, aby to tam nebolo. Zostali však výnimky ohľadom humanitárnej pomoci, veľmi všeobecne formulované, a ohľadom pomoci v núdzi do zahraničia. A divúci, vyskytla sa tam ďalšia formulácia, ktorá tam predtým nebola. Hovorí sa o vode na osobnú spotrebu. Je umožnený vývoz vody na osobnú spotrebu. V takejto formulácii samozrejme hneď chápeme, že asi ten zákonodarca mal na mysli osobnú spotrebu našich občanov napríklad. Ale ja sa pýtam, že či to naozaj tak platí. Čiže zase sme alarmovali, lebo na osobnú spotrebu môžeme vodu vyvážať aj do Španielska. Však na čo je voda? Na osobnú spotrebu, pokiaľ hovoríme o pitnej vode. Čiže zase veľmi nejasná formulácia, ďalšie zadné vierka. Áno, ja by som teoreticky mohol spraviť takto, že sa budem sťahovať do Španielska, povedzme, a mám rád Slovensku, tak tam povedzme odveziem akože obrovské množstvo, povedzme, že chcem si tam zobrať cisternu, teoreticky, hej, alebo nejaké veľké množstvo vody. Môžem to spraviť? Tak formulované, že neboli nejaké množstva, proste na osobnú spotrebu. Áno, poviem, že to má na osobnú spotrebu, že... A dokonca, že potrubiami. To nebolo dané z výnimky von, že na osobnú potrebu cisternami a potrubiami. Lebo ten zákon je formulovaný tak, že pitná voda sa môže prevážať cez hranice cisternami, potrubiami a dopravnými prostriedkami, takto, potrubiami a dopravnými prostriedkami. A výnimku tvorí voda na osobnú spotrebu. Čiže teoreticky aj cisternou si môžeme vyvážať vodu na osobnú spotrebu. Ale nikto nehovorí, že na moju. V tom zákone nie je povedané, že to je na moju osobnú spotrebu. Áno. Iba ju skratko deklarujem, že to mám na osobnú spotrebu a už to skratko môžem vyviesť kam chcem, koľko chcem, áno? Zatiaľ je tam takáto formulácia, vlastne už tam je. Vtedy týmto znením už ale presvedčili aj veľkú časť opozície, čo nám bolo veľmi ľúto. My sme ešte pár hodín alebo tesne pred hlasovaním, o konečnom hlasovaní o tomto zákone boli v parlamente. Snažili sme sa to vysvetliť. Väčšina poslancov Olano, ktorá bola na tom sedení, potom zahlasovala proti. Tí, čo tam neboli, niektorí z nich, a ešte jeden pán z Olano zahlasoval za. A stretli sme sa tesne predtým aj s poslancami z KDH, len tam bol problém, že oni už pred tým našim stretnutím mali tlačovú konferenciu, kde vyhlásili, že ten zákon podporia. A ústami šéfa poslaneckého klubu KDH nám bolo tlmočené, dá sa to aj iné interpretovať, ale z kontextu rozhovoru vyplynulo, že keďže už oni na tlačovej konferencii povedali, že budú za, tak si nemôžu spraviť politickú blamáž
a teraz by hlasovali napríklad proti, takže tú diskusiu dal úplne bokom, že on síce uznáva, že možno, že máme aj veľmi dobré argumenty, ale už je neskoro, mali sme sa ozvať skorej, my sme sa ozývali samozrejme aj skorej, len nás nikto napríklad z toho klubu veľmi nepočúval. Čiže ja to poviem priamo, KDH-ci sú v tom namočení. Áno. Áno. Musíme povedať, že áno. Ja musím povedať, že áno, že sú v tom namočení a dokonca aj niektorí páni z Olano sú v tom namočení. Ja nehovorím, čiže voda ich, áno, všetkých spája, ale voda ich spája všetkých v tom, že každý chce na tom profitovať. Ale hovorím teraz o politikoch a o tých finančných skupinách, áno? Ja by som to rozdelil na nejaké kategórie tých poslancov. Niektorí zrejme chcú na tom profitovať, to sú tí sofistikovanejší. Áno. Niektorí to robili z nevedomosti alebo z nedostatočného množstva informácií. Áno, máme tam aj hlupákov v parlamente, možno povedzme si rovno. Viere. Áno. A možno, že ani nie je hlupákov, proste keď nemáte informáciu, samozrejme poslanec by mal byť taký, že by mal vedieť aj to zhodnotiť, či má dostatočné informácie a nie len na základe jednej informácie si myslieť, že viem všetko a okamžite sa rozhodujem. Áno, áno. To je už taká vyššia forma uvažovania a my sme žiaľ na tých jednaniach v parlamente zistili, že tam je absencia odbornosti a absencia informovanosti. Odbornosti. A informovanosti, či? A cti. A cti, aha. No tak to je... Skúsenosti možno aj, žiaľ. Je tam často taký manažerský prístup a zistili sme, že možno 5-6 poslancov je takých mienkotvorných a ostatní sa pridávajú. Áno, stádo. Stačí, keď niekto ovláda tých 5, 6 a možno 10 poslancov, tak ovláda rozhodovanie parlamentu. Ale to je môj dojem. To je môj dojem. Čiže ústavný zákon bol v tejto forme schválený a teraz sa dostalo na rokovanie, už dneska možno zajtra, neviem, by mali na rokovanie späť ten vodný zákon do druhého čítania, kde by sa mal dať do súladu s ústavou. My sme to čítali. Áno. A teraz budem trošku optimistickejší, ak dovolíte, pán Urminský. Nech sa páči, hovorte, ako to cítite. Ste v slobodnom vysielači, môžete hovoriť, čo chcete. Pardon. Napriek tomu, že sme boli podvedení a tie výnimky tam zostali, áno. Na teraz vládna moc nenazbierala dosť odvahy na to, aby do zákonu zakotvila možný vývoz vody do zahraničia. Sú tam určité nejednoznačnosti, ale nie je to jednoznačne smerované k vývozu. Nedá sa to takto povedať, to by sme už boli veľmi, veľmi pesimistickí. U mňa prevládol skôr aj optimizmus, že na teraz ten tlak občanov vývoz vody zahatil do zahraničia. No to som veľmi rád. Takto, a ja by som chcel veľmi pogratulovať občanom. A toto bol zase jeden z tých prípadov, keď sa ukázalo, že sila občanov je obrovská. Áno. To by som chcel, ja chcem všetkým poďakovať, ktorí len trošku priložili ruku k dielu, ktorí sa zaujímali o to, ktorí prišli pred parlament, ktorí to zdieľali na Facebooku, ktorí písali maily, povedzme tomu Ficovi, ktorí vyvinuli ten spoločenský tlak na tú našu korumpovanú vládu a parlament a na základe ktorého tlaku sa tá vláda a ten parlament zlakol, pretože oni to spravili iba kvôli tomu, že sa vás začali báť. Že vy ste znovu získali aspoň čiastočne tú svoju moc a povedal by som, dali ste už tomu Ficovi a spol ako taký ten pohlavok, že tak vodu už nie, Robertko, ako áno. Takto by som to povedal a ešte to samozrejme nie je všetko, oni to budú skúšať ďalej. Ale je to vďaka občanom, vďaka poslucháčom Slobodného vysielača, vďaka aktivistom, ako je pani Dasilva, pán Tibor Kováč a mnoho ľudí, ktorí tam samozrejme boli. Toto je výsledok toho, že vy ste dokázali, povedzme, ochrániť tú vodu. Ale opakujem, to ešte nie je koniec. Ešte samozrejme musíme byť v strehu, musíme dávať pozor a musíme pozerať na to, čo v konečnom dôsledku príjmu. Pán Kováč, musel som poďakovať. Nech sa páči, pokračujte. Áno, ja by som to ešte nechcel zakriknúť. Vyzerá to tak, ako hovorím, ale musíme si predsa len počkať, čo bude schválené vo vodnom zákone, ale na 99% by to malo byť na teraz v poriadku. Mne nedá ešte nespomenúť pani Fatulovú, pána Barana, pána Mosného, ktorí boli zástupcami verejnosti v tej hromadnej pripomienke a boli iniciátormi týchto hromadných pripomienok. Tam je veľmi významná ich odborná pomoc, ale samozrejme aj angažovanosť a vôbec, že to inicializuje. Takže veľká vďaka aj týmto ľuďom, ale
hlavne naozaj občanom. Toto je občianske dielo. Toto nie je dielo aktivistov, toto nie je dielo nikoho, aj keď sme každý prispeli, ako vieme, ale je to hlavné dielo občanov tohto štátu. Toto by mohol byť jeden z tých príkladov, akú silu majú občania, keď idú priamo vo veci, keď neriešia osoby, ale keď riešia vecné veci. Vy ste hovorili o tom dnešnom dianí na uliciach, ktoré my samozrejme veľmi vítame, ale takisto zdvíhame prst. Ľudia, pozor, zase poďme vo veci, nenechajme formulovať požiadavky niekoho iného. Nenechajme za seba zasa hovoriť tých, povedzme, ako tých 4, tak by som to povedal. Žiaľ, deje sa to. Áno. A oni si to uzurpovali to právo. Oni ani nikoho iného v podstate, respektíve oni vyberajú, koho pustia na tribúnu a to není už také slobodné, že by tam mohli prísť ľudia, ktorí majú povedzme iné názory, ktorí by chceli poukázať na to, že povedzme pred 2 rokmi Lipšic nechal strieľať gumovými projektormi do občanov a striekali ich vodnými ďalami a teraz ich to vyzýva, aby pochodovali na parlament. Čiže vidíme, ako to je taký typický príklad toho pokrytectva krásneho, že na jednej strane ako pred 2 rokmi alebo pred 3 rokmi do nich dovolil strieľať, povedzme tie gumové projekty a tak ďalej. A teraz zrazu akože už ich vyzýva, aby šli robiť to isté, čo robili predtým. Takže nesmieme sa nechať ako obalamutiť týmito pokusmi, povedzme, týchto štandardných, ja to hovorím vždy v úvodzovke štandardných politických strán, túto zhodiť, povedzme, túto skorumpovanú vládu a nahradiť do nejakou inou skorumpovanou vládou, ktorá ešte navyše bude v rámci nejakých tých geopolitických záujmov, povedzme, vyhovovať viacej tomu Bruselu a samozrejme Spojeným štátom, pretože toto je ten princíp, ktorý funguje nielen, o ktorý sa pokúšajú nielen na Slovensku, ale aj v Maďarsku, samozrejme na Ukrajine to párkrát spravili, v Hongkongu, samozrejme v Čechách, takže toto je skrátka modus operandi amerického veľvyslanectva, ktorý takýmto spôsobom sa snaží dosadiť vládu, ktorá bude viacej proamerická, tak aby som to povedal. Prepáč, že som vás prerušil, pán Kováč, nech sa páči. Ja by som sa ešte, pán Nurminský, chcel o tejto téme s vami pobaviť. Áno. Ak sa bude dať, možno aj v rámci tejto relácie. Ako veľmi rád by som bol, lebo myslím, že to je vysoko aktuálne a treba o tom hovoriť a treba navrhovať aj ľuďom nejaké riešenia, čo by som tiež rád spravil, ale predtým by som ešte sa predsa len vrátil k vodnému zákonu a dal by som slovo ešte Martine. No, nesmieme na ne zabudnúť. Pani Martina, poďte do éteru medzi nás, poďte nám aj vy porozprávať, ako to vy vnímate, alebo povedzte nám fakty, ktoré potrebujeme vedieť k tomu vodnému zákonu. Dobrý deň prajem všetkým poslucháčom. Ja sa tak nesmelo prizerám na to, čo tu dneska už odznelo, ale samozrejme, že budem slobodne v rámci demokracie hovoriť sama za seba, ako sa na túto vec teraz pozerám. No. Ja totiž to naozaj patrím k ľuďom, ktorí veľmi radi čítajú fakty a nenechávajú sa opiť nejakými prehláseniami ľudí, ktorí si dovolia zneužiť médiá na to, aby oklamali verejnosť. Hovorím teraz momentálne o pánovi ministrovi Žigovi, ktorý sa nechal počuť v rámci tlačovej agentúry Slovenskej republiky 15. februára, kde si dovolil na začiatku tohto roka povedať, že práce na ustanoveniach vodného zákona stále pokračujú a ako vidíme, tak naozaj dopokračovali až tak, že sa dostal vodný zákon do parlamentu v podobe, o ktorej nevieme, ako vyzerá. A ja vám poviem, že to celé, čo sa tu bude diať, je jedna veľká neznáma, ako pre poslancov, ktorí teraz sedia v parlamente, tak aj pre nás občanov a aktivistov. Takže ja by som si negratulovala a nebola by som tak spokojná. Ak dovolíte, ja vám zacitujem predohru, ktorá bola schválená, a to sa volá zmena ústavy. A na záver tej vety, ktorú poviem, by som bola veľmi rada, keby si ľudia uvedomili, že čo sa tu vlastne udialo. Takže začínam citovať zmenenú časť ústavy. Preprava vody odobratej z vodných útvarov, nachádzajúcich sa na území SR cez hranice SR dopravnými prostriedkami alebo potrubím sa zakazuje. Bodkočiarka. Zákaz sa nevzťahuje na vodu na osobnú spotrebu
pitnú vodu balenú do spotrebiteľských obalov na území SR a minerálnu vodu balenú do spotrebiteľských obalov na území SR a na poskytnutie humanitárnej pomoci a pomoci v núdzových stavoch. A teraz je tá veľmi dôležitá veta. Podrobnosti o podmienkach prepravy vody na osobnú spotrebu a na poskytnutie humanitárnej pomoci a pomoci v núdzových stavoch ustanoví zákon. A tu je celá moc Smeru a všetkých lobistických skupín, ktoré sa snažia o prevoz a prepravu vody cez hranice SR otvorená a na toto už ústava veľký dosah nemá. Ak dovolíte, tak si dovolím trošku zafantazírovať. Totižto ja sa pýtam, že ktorý zákon o tom rozhodne? Ktorý zákon ustanoví, ako to naozaj bude vyzerať? K tomu, aby sa dostala prešmička o povolení prepravy pitnej vody na svetlo sveta, k tomu dopomohli aj opoziční poslanci, či už nezávislí, alebo z nejakých parlamentných strán. A k tomu dopomohli všetci hlasujúci zo Smer SD. Čo sa stalo? Stalo sa, že sa otvorila veľká diera na to, aby sa už ďalej manipulovalo s touto veľmi dôležitou vecou v zákone, o ktorom netušíme nikto, ako bude vyzerať. Totiž v čase, keď sa schvaľovala ústava, nikto nevidel definitívnu podobu, o ktorej už ale budú rozhodovať len smerácky poslanci. Na to už nepotrebujú opozičných, na to už nepotrebujú ani jediný hlas nejakého poslanca nezávislého, alebo či kúpeného, či nekúpeného. Na to si vystačí klub Smer SD sám. Vidíte v tom nejaké nebezpečenstvo? Ja v tom vidím nebezpečenstvo. Ja v tom vidím veľké nebezpečenstvo, pretože viem, aké sú tie paragrafy ohybné a krivé a ako sa veľmi často nahýňajú práve, alebo ohýbajú práve v prospech tých, ktorí chcú na tom profitovať. Tak aby som vytrhla občanov z nejakého burácania nad tým, že niečo vyhrali, ja osobne sama za seba by som povedala, že nie, pretože ani v čase, keď sa otvárala parlamentná schôdza, tak jediný poslanec z opozície a nezávislý poslanec nemal na stole vytlačenú podobu vodného zákona v tom znení, o ktorom sa bude hlasovať. To znamená, oni im ani nepripravili podklady k ich práci? Mali tam zákon, ktorý je doplnený nejakým pozmeňovacím návrhom, na ktorom sa doteraz tak snažne a v tichosti pracovalo. A o tom pozmeňovacom návrhu, ktorý nebol doručený v elektronickej forme, sme sa nemohli nikto pozrieť. Netušíme, o čom sa tam bude rokovať a netušíme, v akej podobe to celé schvália. Ja Čiže to vidím veľký problém. Áno, no samozrejme, keď niekto klame alebo chce urobiť nejaký podvod, tak potrebuje k tomu utajenie. Takže to je logické, že to taja. No ale treba upozorniť samozrejme nielen našich poslucháčov, ale aj tých zodpovedných, ktorí práve teraz pracujú na tomto, nazvem to, zasa nejakom sofistikovanom podvode alebo na nejakej právnej kľúčke, ktorá umožní zasa nejakej skupine alebo korporácii zarobiť obrovské peniaze, že všetci zodpovední za legalizáciu vývozu slovenskej vody alebo za všetci zodpovední za to, že bola voda zmenená na surovinu, teda na tovar, čo je v rozpore samozrejme aj so zdravým rozumom, aj so všetkými Európskou vodnou chartou, so Slovenskou ústavou, tak budú potrestaní. Áno? Ja to zopakujem. Všetci budú potrestaní. Nehovorím, že to bude zajtra, ale potrestaní budú. Môžem vám povedať, že pán Kováč sa snaží túto dať veci na správnu mieru, takže ešte mu dajme určite slovo. Ja som len vlastne povedala svoj názor, ako veci vidím, takže nech sa páči, pán Kováč. Nech sa páči. Ja s Martinom súhlasím, len a aj som povedal, že uvidíme, že ako bude vyzerať ten návrh zákona po schválení alebo po druhom čítaní, ale určitú formu tlače pred prvým čítaním sme videli. Sú tam určite nejasné miesta a tam tá odvaha zaradiť jednoznačné body o vývoze vody do zahraničia zatiaľ nebola. Tak preto hovorím, že buďme ešte ostražití, a musíme byť ostražití, a celý ten vývoj udalosti doteraz by nás mal napovedať, že podvod možno
bude znovu, tak na to treba čakať, ale ja naozaj dúfam, že pri tejto spoločenskej situácii, ktorá teraz nastala, už nebudú mať na teraz, hovorí sa, že na teraz to je zastavené, dostatok odvahy, aby niečo také predložili. Ale to je len domienka. Čiže tu sa nerozporujeme, skorej si počkáme, ako naozaj ten návrh zákona bude vyzerať, ale teraz už nedokážu tak otvorene predložiť ten návrh, ako to robili predtým, v tej forme, že by tam boli tie pasáže, ktoré ukazujú, že by ten vývoz vody do zahraničia chceli realizovať. Takže samozrejme počkáme si. Už počkáme si. Tá moja oslava v úvodzovkách bola samozrejme podmienená s tým, že uvidíme, jak to bude vyzerať, ale ja prejavujem nejakú nádej, že na teraz. Ale zároveň sme povedali, že áno, ostali tam otvorené dvierka. Ten ústavný zákon nie je v poriadku. Sú tam otvorené možnosti, ako vodu do zahraničia vyvážať. Pán Kováč, nezabúdajte na to, že akákoľvek právna, logická, vecná nejednoznačnosť vždy nahráva práve tým ľuďom, ktorí vedia ju využiť. A oni ju využijú, pretože stačí, keď sa napríklad povie, že na osobnú potrebu a potom príde samozrejme mimo ústavy Slovenskej republiky v nejakej v zákone, povedzme, alebo v nejakej vyhláške, alebo v nejakom predpise, že čo to tam napríklad tá osobná spotreba je a zrazu človek zistí, že osobná spotreba zase sa nejako, povedal by som, nejasne definuje a človek príde na to, že oni si tie dvierka ako podviesť, ja to poviem, ako podviesť občanov Slovenskej republiky vždycky pripravia, nájdu a skrátka použijú ich. Čiže presne ako hovoríte, treba byť ostražitý, treba pozorne čítať, čo oni robia a samozrejme, ak tam takéto dvierka existujú a vidíme, že tam existujú tieto dvierka, tak samozrejme treba poukázať na to, aby sa nemohli vyhovárať, že oni o tom nevedeli. Ja som čítal teraz na oficiálnej stránke úradu vlády, čo Robert Fico tam tvrdí o tej ochrane vody, ako je patrí, ale on tam už zasa priznáva to, že on urobil z vody na Slovensku najdôležitejšiu strategickú surovinu. Čiže on urobil z vody niečo na úroveň tovaru. A za toto samozrejme pánovi Ficovi ako právnikovi, nie že poďakujeme, ale za to dostane samozrejme odmenu presne toľko, koľko si zaslúži. A všetci tí ľudia, Žiga, Fico a tí ľudia, ktorí sú v tomto namočení, tak tí dostanú takú odmenu presne, ako si zaslúžia. A s tým môžu počítať, pretože tie zákony karmy platia Božie mlyny, ako samozrejme melú síce pomaly, ale isto aj to ich dobehne. Rovnako ako zavreli teraz toho portugalského premiéra po niekoľkých rokoch, myslím, že 7 alebo 8 rokov bol v Portugalsku premiérom, vrátil sa, na letisko zatkli za korupcie, dovidenia do počutia, takže tí ľudia, ktorí sa toto dotýka, tak za tú vodu pôjdu tam, kam patria. No, ja by som navrhoval, pán Kováč, pani Da Silva, zahrajme si nejakú pesničku. A máte nejakú konkrétnu, čo by ste chceli počuť? Môže vám niečo nájsť? Ak môžete, tak ja si prosím od Jany Kiršner voda hlboká alebo voda divoká. No tak to nebude problém, to určite nájdem. To počkajte, hneď to bude. Kalifornia, ale tak dobre. To bude na budúce, to ako však ešte nekončím, ešte máme pred sebou, idem skúsiť nájsť tu Janu Kiršner, momentiček. No vidíte, teraz to musím tuto nachystať. Voda divoká a už to ide. Ja by som vás poprosil, aby ste zostali na internete, aby sme zostali spojení a potom po pesničke sa znova budeme pokračovať v rozhovore. Takže pre všetkých a samozrejme aj pre pani Martinu Da Silva, ktorá urobila obrovský kus práce na tom, aby nás správne a pravdivo informovala o tom, ako to je so slovenskou vodou a s tou legislatívou, tak všetkým počúvajte Janu Kiršner. Voda hlboká, láska divoká, diaľke medzi vlnami vietor unáša krásne predstavy
Slabá jak jed a v srdci smet. Voda divoká, o láska, láska hlboká. Búrka krúži nad nami, o všetko je preč a celý svet je hore nohami. A popol a prach, ticho a chlad, očia máš strach, vo výškach sa znášam, pomaly otváram oči zatienené tmou. Záhradou kráčam a srdce do Korán otvorím pred tebou. Voda hlboká, láska, o láska divoká, diaľke medzi vlnami je ukrytý smiech, no na druhý breh sa nám plávať nedarí. Tak Janke Kiršner sa táto pesnička mimoriadne podarila, krásna, nádherná je. No a vy počúvate Slobodný vysielač, reláciu Nenásilný antiterorista, a spolu s Martinou da Silva a Tiborom Kováčom sa bavíme o vode a hovoríme o tom, že prechádza ten ústavný zákon, ktorý sme už tuto spomínali niekoľkokrát v našom vysielaní, a prechádza do toho ďalšieho čítania a samozrejme na jednej strane sa pozeráme s nádejou, že to skrátka ten tlak, ktorý ste vy vytvorili, naši poslucháči a občania Slovenskej republiky, pomôže. A na druhej strane teda sa ideme zasa do toho s obavami, že aj napriek tomu tlaku, tak budú sa snažiť nájsť nejakú tú kľučku, tie zadné dvierka si pripraviť takým spôsobom, aby vedeli znova zneužiť v podstate svoje postavenie k tomu, aby sa obohatili úzka skupina ľudí na slovenskej vode, aby sa vytvorili nejaký kanál alebo nejaké potrubie, akým by dokázali očerpávať zo Slovenska finančné prostriedky alebo to bohatstvo presne tak, ako to robia v súčasnosti. Presne tak, ako prostredníctvom mýtneho systému očerpávajú peniaze na Cyprus do schránkovej firmy tých 8 až 10 miliónov eur ročne. Presne tak, ako to robia cez rôzne iné takéto biele kone a schránkové firmy už 25 rokov, aby sme boli presní a jasní. No, pani da Silva a pán Kováč, počujeme sa? Áno, počujem sa. No, čo by sme mali teda robiť v prípade, že znova budú teraz povedzme pri tom ďalšom čítaní pokusy o zmenu tej dikcie toho zákona alebo o zmenu povedzme zákona tak, aby to znova bolo v neprospech občanov alebo aby znova sa im
pokúsili sa legalizovať, povedzme, vývoz vody do zahraničia prostredníctvom potrubia. Čo by sme mali robiť? Áno. Takže takto to je, že ústavný zákon bol schválený, zopakujem, a na základe neho teraz pokračuje rokovanie o samotnom vodnom zákone, ktorý by mal byť nejakým vykonávacím zákonom v tejto časti toho ústavného zákona. Aha, tak to je. A v tom vodnom zákone, ten teraz pôjde do druhého čítania dneska alebo zajtra, tam by to teda malo byť spravené tak, aby sa vyhovelo ústave a teda aby voda bola zakázaná na vývoz. Tu sme hovorili o určitých nejasnostiach, že tá ústava otvorila okienka a dvierka. Ja hovorím, že potom v tom texte tohto už samotného vykonávacieho zákona, tak toto pracovne nazvem, zatiaľ nevidno úplne jasné diery, v tom som bol optimista, ale samozrejme musím si počkať na jeho konečné znenie. A teraz, aby ten zákon bol ešte lepší, alebo aby sme tie dvierka zatvorili aj v tom samotnom zákone, tak aktivisti okolo zástupcov občanov v tej hromadnej pripomienke dali podnety do parlamentu opozičným poslancom, že aké pozmeňovacie zákony toho samotného zákona by mali žiadať. Môžete menovať konkrétne, kto to bol, kto bude reprezentovať týchto aktivistov? Patovala pán Mocný, ale aj my. Proste tí, čo sa snažíme sledovať. Áno, ja som mal myslel, ktorých poslancov ste oslovili, ktorí ako vy v podstate majú tieto informácie, tých opozičných. No tak vieme, že kto je ochotný spolupracovať. Poslanci Olano a pár nezávislých poslancov. A uvidíme, že či tie pozmeňovacie, či sa budú vedieť stotožniť s tými pozmeňovacími zákonmi alebo návrhmi a či sa ich pokúsia predložiť. Tak v prvom rade chceli sme, aby voda bola prehlásená, že to nie je tovar, že to nie je komerčný výrobok. Áno. Lebo doteraz minister životného prostredia sa tejto myšlienky nevzdal. A stále o vode takto rozpráva. Čiže to je prvá vec, či by sa podarilo toto zakotviť do tohto znenia. Tým by sa vyriešilo strašne veľa vecí. Druhá vec, pri definovaní pojmu osobná potreba, lebo aj tam sa v tom novom znení sa používa voda na osobnú spotrebu, tak by sme chceli doplniť text osobná spotreba pre občanov Slovenskej republiky. Doplniť, aby to nebola osobná spotreba Španielov a neviem koho. Hej? Čiže aby to bolo ujasnené, že sa jedná o osobnú spotrebu občan Slovenskej republiky a v prípade humanitárnej pomoci a pomoci v núdzi, tam je teraz taký stav toho zákona, tej legislatívy, že takúto pomoc by samozrejme poskytovali vodárenské spoločnosti. Áno. A pravdepodobne by im to potvrdzovala len vláda alebo dokonca len ministerstvo životného prostredia a tú humanitárnu pomoc. A je tam určité nebezpečenstvo, že by verejnosť nemusela byť o takýchto prípadoch ani informovaná. Nikde táto povinnosť nie je zakotvená. Čiže aby verejnosť nemusela až potom zistiť, že niečo takéto sa deje, prípadne nekale, aby vedela posúdiť oprávnenosť takéto pomoci, tak sa aktivisti sa snažia presadiť taký pozmeňovací zákon, kde sa ustanovuje, že v prípade pomoci v núdzi a humanitárnej pomoci bude verejnosť informovaná nejakými dôveryhodnými jasnými kanálmi, že tá informácia musí ísť na verejnosť. Že takáto pomoc sa bude poskytovať, že napríklad západoslovenská vodárenská spoločnosť bude vyvážať do Viedne toľko a toľko litrov vody v rámci humanitárnej pomoci sekundových. Že toto, aby sa dostalo, aby sa to nedialo niekde. Nemali by to robiť žiadne komerčné štruktúry. Áno, tie komerčné štruktúry by nemali mať vplyv na vývoz vody alebo na poskytovanie humanitárnej pomoci, pretože komerčné štruktúry to budú zneužívať, pretože oni zneužijú všetko, čo zneužiť môžu. Áno. To je proste ich systém práce. Ak oni budú potrebovať skrátka, že vedia, že za ten kubík dostanú 3-krát toľko vo Viedni ako tu na Slovensku, tak oni budú preferovať ten vyšší zisk a budú vyvážať tú vodu a povedzme budú to nazvať tak, áno, Viedeň potrebuje, veď skrátka je to humanitárna pomoc, oni by skrátka bez tej našej vody tam skrátka neprežili a tak ďalej. Čiže oni to robiť budú. Čiže toto sa musí jednoznačne, exaktne zamedziť tomu už priamo v zákone. Je to tak? Áno. Tam totiž to ide o to,
A to treba ustrážiť, že akým spôsobom bude vyfinancovaný takýto vývoz vody. Lebo samozrejme, že vyvážať môžu len komerčné spoločnosti. Vláda nemá svoje studne. Vláda nemá svoje zdroje pitnej vody. To majú len komerčné spoločnosti a nikto nemôže vnútiť komernú spoločnosť, aby toto robila zadarmo. Áno. Ak to bude v intenciách zákona humanitárnej pomoci, podľa ktorého teraz koná ministerstvo zahraničia, a máme predbežné informácie, že tak by to v tom zákone zatiaľ malo byť zakotvené, uvidíme, či sa to nezmení, tak by to malo byť teoreticky aj v poriadku, lebo tam je to spravené tak, že na humanitárnu pomoc sa vydeľuje nejaký ročný rozpočet a to je trošku taká diera. Rozhoduje potom o použití týchto prostriedkov, tuší minister zahraničných vecí. To je dosť veľká právomoc, ale samozrejme závisí tam musí byť aj nejaká pružnosť, to zase uznávame. Všetko sa dá zneužiť, všetko sa dá robiť proti, ale napríklad tu uznáme, že tá pružnosť by mohla byť. Čiže toto treba ustrážiť. Aby nebol umožnený komerčný zisk z tejto vody tým vodárenským spoločnostiam, aby oni nemali potom tú snahu. Áno, humanitárna pomoc by predsa mala byť bezodplatná, áno? No, ono to je tak, že nebude bezodplatná, ale teraz im to je zase na úkor občanov, im to musí zaplatiť ministerstvo zahraničia z toho balíku, ktorý má rezervovanú na humanitárnu pomoc a pomoc v núdzi. A v podstate by nemali brať tú finančnú pomoc od tým, ktorým tú vodu dodávame. Čo na jednej strane sa to môže Slovákovi zdať ako nespravodlivé, ale možno to trošku utlmi tie chuťky tú vodu vyvážať, lebo oveľa horšie bolo, lebo tie peniaze by nešli nám, to by išli tým komerčným spoločnostiam. To si treba uvedomiť, že my by sme z toho nič nemali, my by sme mali tak maximálne zdraženie našej vody z toho. Takže možno by bolo dobre tento stav zatiaľ zachovať, aby ani tie chuťky nevznikali. No a preto je dôležitý ten prvý bod, čo som povedal, že v tom zákone malo byť ustanovené, že voda nie je tovar. A keď by nebola tovar, a ináč dokonca Európska únia to tak definuje, že voda nie je tovar a nepodlieha pravidlám výmeny tovaru. To znamená, nedá sa s ňou obchodovať v rámci normálnych komerčných postupov. Takže keby to takto bolo zachované, tak tie chuťky vyvážať našu vodu pre zisky súkromnej spoločnosti by boli snáď potlačené. Musíme si počkať na presné formulácie, keď to celé prejde, tak samozrejme ten text podrobíme maximálne možnej analýze a pokúsime sa tam nedovoliť, aby nejaké okná vznikli. No. Možno Martina? Nech sa páči. No ja pôjdem zase na to klasickým spôsobom, že sa budem opierať o texty, fakty a nejaké právne analýzy. Viete, keď sa pozriem dozadu na to vyjadrenie pána ministra, keď sa nechal počuť v tlačovej agentúre a nechal sa ocitovať, tak povedal takú vec, že keď má spoločnosť pocit, zdôrazňujem slovičko pocit, že nie je potrebné zákon v tejto časti meniť, tak ho necháme v takom znení, ako je momentálne. A v prípade, že vznikne hrozba, že niekto naozaj bude chcieť vyvážať vodu za hranice v rozpore so strategickými záujmami Slovenska, tak to budeme riešiť v skrátenom legislatívnom konaní. Tak ja by som sa chcela vrátiť k tomu, že ako sa chrániť, alebo čo urobiť preto vlastne, aby sme možno nedopustili krivdy na našej vode a na našom majetku. Tak predovšetkým spoločnosť nemá mať čo pocit. Takto sa môžu vyjadrovať ľudia, ktorí sú na základnej škole, možno na strednej škole, ale ľudia, ktorí sú na ministerskom poste, by sa nemali vyjadrovať, že keď má verejnosť pocit alebo nemá verejnosť pocit, pretože odborná verejnosť sa už od roku 2012 domáha určitých vecí, domáha sa predovšetkým komunikácie s ministerstvom o týchto závažných veciach a táto komunikácia nie je riadne umožnená. Takže predovšetkým, ak chceme zabrániť čachrom machrom s našou vodou, tak sa musí stransparentniť komunikácia ministerstva s občanmi, ktorí niečo žiadajú, stransparentniť komunikáciu a viesť ju nie len na úrovni TASR, ale viesť ju na úrovni, keď sa naozaj budú robiť rokovania s odborníkmi a zástupcami verejnosti tak,
aby sa dokázali preniesť hodnoverné informácie ku všetkým občanom Slovenskej republiky. Pokiaľ toto nebude zabezpečené, pokiaľ táto vec tu nebude, tak sa poza chrbát bude robiť, čo sa komu zachce. Áno, čiže žiadne utajovanie, transparentnosť, otvorenosť, odbornosť, prizvanie samozrejme verejnosti a samozrejme kontrola nielen celého procesu, ale samozrejme aj kontrola následne v podstate všetkých tých, povedzme, komerčných aktivít, ktoré sa okolo tohoto iba dotknú. A pani Dasilova, ja sa chcem spýtať jednu vec. Ten Žiga, respektíve jeho ministerstvo, povolilo už vývoz vody potrubín do zahraničia. Je to tak? Áno, v podstate je to tak. V prípade Legnavy. A môžeme povedať, že je to konkrétny príklad Legnavy, kedy sa objavila pečiatka ministerstva životného prostredia na povolovacom rozhodnutí. Tak sa pýtam, že o akú transparentnosť tu ide a či pán Žiga naozaj vtedy teda bol pri zmysloch, keď sa vyjadroval tlačovej agentúre. Neporušil tým náhodou zákon, keď povolil vývoz vody potrubín do zahraničia, do Slovenska? K tomuto nech sa vyjadrujú iní ľudia, ktorí sú k tomuto povolaní. Keď chce pán Kovač, nech sa k tomu vyjadrí. Áno. Podľa môjho názoru, áno. Ale nechcem uvidieť, samozrejme, to je môj názor. A to preto, lebo vodný zákon už v tom čase jednoznačne hovoril, že nad vyťaženou vodou, lebo to je majetok štátu, voda je majetok štátu, tak je to v ústave, poprvé, musí mať kontrolu štát naďalej, lebo v ústave je napísané, že nielen, že to teraz majetok, ale aj má zostať majetkom štátu, tak asi ťažko zostať majetkom štátu, keď vodu budú piť Poliaci. Lebo vy musíte mať niečo v majetku, znamená, že viete uplatňovať vlastnícke práva. Takže tieto by štát samozrejme stratil, aj keď oni sa teoreticky snažili tvrdiť, že tá voda stále bude naša, hej, tak asi nebude naša. To je poprvé. A po druhé, v prípade minerálnych vôd štát stanovuje povinnosť monitorovať kvalitu, kvantitu a tak ďalej tej vody. To je bezpečnosť, že? Bezpečnosť. Tak ja by som sa chcel spýtať, že aké právomoci má štát monitorovať kvalitu vody na poľskej strane? Akým zákonom toto vie pán minister zabezpečiť, keď takéto povolenie podpísali? Takže sú tu určité rozpory, aj dokonca s ústavou, ale potom aj s doteraz platným vodným zákonom a možno aj predpisoch ministerstva zdravotníctva ohľadom minerálnych a liečivých vôd. Samozrejme, nie sme právnici, my hovoríme to, čo si myslíme, a podľa mňa v tomto prípade sa nemýlime, ale samozrejme to by muselo byť ďalej analyzované. Ale hovoríme tieto fakty podľa nás, ktoré platia. Aj podľa ostatných zástupcov verejnosti a odborníkov, aj právnikov pracujúcich v tejto oblasti, prípad Legnava nie je v poriadku. Áno, no ja súhlasím s vašim názorom a ja sa tiež nebojím povedať, a ja to poviem otvorene. Nie je to len môj názor, je to moje presvedčenie, že pán Žiga porušil zákon, porušil ústavu, porušil vodný zákon. Urobil to zámerne, cielene a zištne, aby skrátka z toho profitoval. Ten človek tam nemá čo robiť. Tak ako odstúpil Paška, tak ten Žiga tam nemá čo robiť. Ten Žigák, pokiaľ ho tam bude držať Fico, tak ten ho stiahne za nohu do tej vody, do toho kanála, ktorým v podstate už vysia. Ja to poviem takto. A ak nerozumejú naši poslucháči, čo hovorím, tak musia skrátka pochopiť, že to nie je jediný prípad, kedy Žiga takýmto spôsobom koná. Opýtajte sa Juraja Lukáča, ktorý je z východného Slovenska, akým spôsobom Žiga podniká na Slovensku v lesoch. Áno? Alebo ako kryje podnikanie v lesoch a prečo napríklad sa na Slovensku ťaží dvojnásobok toho, čo je udržateľný rozvoj na Slovensku. Kto je za to zodpovedný? Kto stojí za tými spáľovňami tej štiepky napríklad, ktorá tu existuje, ktoré sú naprojektované takým spôsobom, že za pár rokov ich budú musieť zavrieť, lebo už tam nebudú mať čo páliť. Áno? Takže Žiga tam nemá čo robiť. Ten tam nesmie byť. No to je, hovorím svoj názor, svoje presvedčenie. Jasné. Ja by som to ešte doplnil. Môžete. Že čo si poslucháči myslia o človeku alebo skupine ľudí, ktorí sa snažia do ústavy dať podvod.
na tlačovej konferencie povieme, zakážeme vývoz pitnej vody a do ústavného zákonu zakazujeme vývoz vody, ale pitná voda je celá vo výnimke, čiže môže byť vyvážaná. Toto je trestný čin, podľa mňa. Toto je podvod na občanoch, na tom najcennejšom, najvyššom zákone štátu, do ktorého sa niekto snažil vpašovať podvod. Áno. Keď to prasklo, tak povedal, naši právnici povedali, ale tak keď chcete, tak to zmeníme. Áno, toto je vlastizrada. Už sme to povedali niekoľkokrát. Toto bude kvalifikované ako vlastizrada a na Slovensku neexistuje sudca, ktorý by ich odsúdil, pretože tuto máme zasa nejakú sudcovské klany, nejakú obrovskú korupčnú sudcovskú mafiu, ale k tomuto skrátka stačí zdravý sedliacký rozum a ja hoci som nenásilný, hoci šírim myšlienky Gandhiho, snažím sa ako vysvetliť ľuďom, že musíme tú kvalitatívnu zmenu, ktorá príde skrátka urobiť pozitívne, nenásilne. V tomto prípade tí ľudia, ktorí sú zodpovední za túto vlastizradu týkajúcu sa vody, tak ja kľudne zdvihnem ruku za to, aby boli verejne bičovaní. Aby boli verejne za toto bičovaní, pretože toto je takto ovplyvní na budúce generácie celé Slovensko, že za toto bičovanie je to najmenej, čo môžu dostať. Najmenej. A ja sa ospravedlňujem všetkým, ktorým hovorím o tom nenásilí, ale v tomto prípade, opakujem, som ochotný za toto zdvihnúť ruku, že aby tí ľudia, to znamená Žigo, Fica a všetci tí okolo Fico, ktorí okolo tohto sa motajú, plus samozrejme tí ľudia, ktorí ich vedú, tak natiahnuť na SMPčko alebo na Hviezdoslavovom námestie kdekoľvek a pekne verejné bičovanie. Nech vedia skrátka, že za čo dostali. Ja sa ospravedlňujem ešte raz všetkým, že som sa naštval, ale voda je skrátka to najdôležitejšie, čo tu máme. A pokiaľ si to neuvedomíte, tak skrátka odsúdite na zánik nielen Slovensko, ale aj všetko túto pomaly Slovákov, ktorí tu žijú. Pretože tá voda, bez vody sa tu nedá žiť. Uvedomte si to. Ovplyvňujeme budúcnosť celého Slovenska a my ju ovplyvňujeme teraz zlým smerom a nechávame v rukách skorumpovaným politikom. To skrátka nemôžeme toto dovoliť. Nesmieme to dovoliť. Presne tak, ja by som to skúsil do kontextu dnešných udalostí. My odsudzujeme človeka, bývalého predsedu parlamentu, veľmi oprávnene. Za 1 milión eur, áno. Zarábal na zdraví ľudí, na strachu ľudí, na tom, že jedno CT-čko kúpe za cenu 3, takže mnohí ľudia sa nedostanú na CT-čko včas, aby sa dalo zakročiť pri takej zákernej chorobe ako rakovina. Na tom to zarábal. Je to strašné. A teraz povedzte, že aké strašné je potom zarábanie na tom, že berem základnú životnú potrebu vodu našim budúcim generáciám. To, čo je potrebné pre život, to sa im snažím zobrať. Toto je ešte miliónkrát viacej, alebo miliardukrát, kvadriliardu, bambilión kľudne. Prečo aj tento pán není vyzývaný k odstúpeniu? Ja sa divím v parlamente, že keď ten jazykový problém tam vypukol, tak oni to zobrali, však asi sa pomýlili. To celý legislatívny odbor vlády sa pomýlil? Celé ministerstvo životného prostredia? Nie, oni sa nepomýlili, oni presne vedeli, oni to skúsili. A keď nie, tak cúvli. A ja by som k tomu chcela iba povedať, a pán Kováč vám asi povie možno aj nejaké čísla, že prečo sa nepomýlili. Išlo o zámer, pretože rovno v zákone stanovovali cenu za meter kubický a dávali už konkrétne výšky poplatkov pre ľudí, ktorí budú chcieť obchodovať. Takže ak niekto chce zakázať vývoz do zahraničia a obchod s vodou, tak sa pýtam, prečo druhým dýchom hneď stanovuje ceny za meter kubický, ktorá sa bude vyvážať a prečo proste spomína konkrétne taxy za to, že ten biznis niekto vykonávať bude. Zistíme, kde ten zákon bol robený, lebo predpokladám, že zasa bol robený mimo parlamentu, samozrejme Slovenskej republiky, pretože zákony sa nerobia v parlamente Slovenskej republiky, tam sa iba nosia, alebo tam sa iba predkladajú, ale tí autori sedia úplne niekde inde. Takže samozrejme zistíme, kto je tam autorom a kto na tomto má hlavný biznis. Ja predpokladám, že kto je v tom namočený, samozrejme aj mám nejaké informácie. Samozrejme zistíme, budeme vedieť, budeme reagovať na to. Vidíme, že čo sa deje vo svete s pitnou vodou. Áno. Ako tu fungujú určité
obrovské, gigantické nadnárodné spoločnosti, ktoré neskutočným spôsobom zarábajú na vode a vnášajú do toho biznis. Jeden surový biznis, ktorého obeťou sú občania. Nedávno v Írsku 50-tisícový protest. Sicília, v Portugalsku, ja neviem, koľkokrát sa zdražila voda, to boli desiatky percent. Čo desiatky? Niekoľkonásobne im vstúpla voda, ako náhle sa ocitla v súkromných rukách. Ale aj v Spojených štátoch, v Kalifornii, obrovský problém s vodou. Tu sa samozrejme stretajú vplyvy, nebudeme to teraz rozhodať, je to dosť zložitý a odborný problém, aj prírodovedný. Jednak táto tužba po zisku chtivosti a druhá vec je, ako sa menia klimatické pomery na Zemi, aj kvôli tejto zisku chtivosti a dokonca ako sa tento nepriazný jav, keď napríklad na Slovensku pociťujeme veľmi výrazne tiež klimatické zmeny, ako sa niektorí dokonca snažia využiť túto situáciu na ďalší biznis, lebo samozrejme v biznise narastá túha alebo poptávka, dopyt po vode. Ešte keby som mohla k tomu dodať, tak ja už teraz, keby toto počul pán Žiga, tak by sa zdvihol zo stoličky a povedal by, že tu šírime nejaké poplašné správy alebo demagógiu. Ale základnou demagógiou, ktorá vyšla z jeho úst, bolo tvrdenie v parlamente, na pôde parlamentu, že za vodu už dneska predsa občania platia. Áno, to je klamstvo. Už len za toto vyjadrenie by nemal čo robiť na stoličke ministra, pretože občania SR, dobrá správa je, že doposiaľ ste za vodu neplatili a neplatíte. Platíte len za vodné, stočné, za služby, ktoré sú spojené s tým, aby to dopravili vodohospodári do vašich domovov, ale za tovar, za vodu ako tovar sa neplatí. No. Samozrejme, môže byť teraz diskusia o tom, že ak či je dobré vodné, stočné a tak ďalej, to zasúvisí s privatizačnými procesmi, ktoré tu nastali. Ale teraz sa to malo znásobiť. Alebo sú do budúcnosti možno... Ja to poviem, že nebezpečenstva. Nepoviem, že niekto to plánuje, aj keď si myslím, že áno, ale nebezpečenstva, že keď sa voda stane tovarom, a pán Žiga to stále tvrdí, minister životného prostredia, neviem, aký má záujem na tom, aby takéto niečo presadzoval neustále. V tom momente, ako sa voda stane tovarom, tak preto, lebo to je ekonomický pojem. Oni potrebujú vode dať tento ekonomický pojem a keď je to už ekonomický pojem tovar, tak tomu platí platba za tovar. Áno, presne tak. Presne tak. Toto je... Rozprávali, že koľko by mohla byť cena za vodu, ako ľudia nech vytriezvejú a to nebude ako euro, ako teraz je vodné, stočné. To nebude euro, to nebudú ani 2 eurá, ani 3 eurá, to budú desiatky eur za kubík, desiatky eur. Však choďte sa pozrieť do Kauflandu, do Teska, nechcem tu robiť reklamu, kde všade, koľko tam stojí tá voda. Však taká cena bude. Odrátajte obal a zvyšok budete platiť. Ako to tak bude. Takže my nesmieme dovoliť ako občania, aby sa z vody stal tovar a aby potom zisky z tohto predaja tovaru mali zase len určité privilegované skupiny ľudí, zase, ktoré samozrejme nevznikajú na základe nejakej súťaže. Súťaž možno existuje na trhovisku, kde sa bojuje o to, že za koľko sa kúpi záchodový papier, ale verte mi, pán Kaliňák, vodu nedá na trhovisko. Presne tak. A hlavne majiteľ trhoviska samozrejme profituje vždycky a je tam jedno, jak tam tí trhovníci, povedzme, súťažia medzi sebou a on profituje vždy. Takže toto treba sa na to pozrieť. Toto je samozrejme hlbší filozofický problém. Voda ako tovar, alebo voda ako nielen základná životná potreba, ale ako to najdôležitejšie, čo tu máme, základný predpoklad života. Lebo musíme si uvedomiť, že nemôžeme myslieť zasa iba na seba, ako na nás, ako na človeka, veď predsa všetko potrebuje vodu. Opakujem, v riekach musí byť voda pre ryby, pre raky, pre vodné rastliny, pre vodných hmyz a tak ďalej. Stromy potrebujú vodu. Celá príroda potrebuje vodu a my už teraz o vodu prichádzame. 250 miliónov kubických metrov ročne
prichádza Slovensko len vďaka tomu, že tu prichádza k nejakému odlesňovaniu. A vďaka tomu, že tu prichádza k vysušovaniu, vďaka tomu, že tu prichádza k klimatickej zmene, že sa posúva samozrejme to subtropické pásmo vyššie, že sa to Slovensko doslova vysušuje. Toto sú údaje, ktoré mám od pána inžiniera, pána doktora Kravčíka. Viete, čo to je 250 miliónov kubických metrov ročne? A tá voda sa v podstate, my sme narušili ten prírodný vodný cyklus. To znamená, my zasahujeme do niečoho, čo tu plodí tento život. A my to chceme ešte znásobiť tým, že dáme nejakým úradníkom a nejakým politikom možnosť, aby nejakým spôsobom na tom profitovali. To sa skrátka nesmie stať. Preto voda, presne ako to je definované v Európskej vodnej charte, ako to je definované v Slovenskej ústave, voda nesmie byť žiadna strategická surovina. Voda je základný predpoklad života a nesmie byť s ňou nejakým spôsobom obchodované za peniaze, skrátka v žiadnom prípade, pretože predávame to najdôležitejšie, čo tu máme, predávame život za nejaké papieriky, ktoré absolútne žiadnu hodnotu nemajú. To si musíte uvedomiť, ľudia. Tú hodnotu tým papierikom alebo tým minciam dáva iba vaša viera, že nejakú hodnotu majú. Keď o tú vieru prídete, keď ju stratíte, tak tie papieriky budete hádzať do smeťaku alebo do krbu, skrátka bez problémov, len prestanete tomu veriť. A vy za tieto papieriky chcete vyvážať to najdôležitejšie, čo tu máme, vodu. To skrátka si uvedomte, toto sa nesmie stať. A Žiga, ktorý umožnil, opakujem, minister Žiga a jeho ministerstvo povolilo vývoz vody potrubín do zahraničia. Zopakujem to ešte raz. Ministerstvo životného prostredia umožnilo vývoz vody do zahraničia a teraz chceme zistiť, kto to urobil, za akých podmienok to urobil, na základe akého zákona to urobil a musí sa okamžite začať vyšetrovanie tohto pokusu trestný čin, nazveme to takto, alebo trestného činu a ja osobne pôjdem na prokuratúru, respektíve na políciu a dám podanie na tento trestný čin, pretože si myslím, že sa jedná o trestný čin a ja osobne tam pôjdem a takto to podám, pretože to skrátka tak nesmie zostať. Ak sa chce niekto pridať, tak samozrejme ste vítaní, napíšte mi, keď nás bude viacej, môžeme urobiť nejaké hromadné podanie. No, ja som sa rozčúlil. Pán Kováč, pani Dasilova, vy ste spomínali Hotel California, že by ste chceli počuť. No, je to dlhé, ale tak áno, ja mám rád tú pieseň. Dobre, tak trošku sa odpočineme, napijeme sa tej čistej vody a potom budeme pokračovať ešte trošku ďalej o tej našej vode. Počúvate Slobodný vysielač, počúvate reláciu Nenásilný antiterorista a teraz budete počúvať aj Eagles a Hotel California.
just prisoners here of our own device. And in the master's chambers, they're gathered for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find the passage back to the place I was before. Relax, said the night man, we are programmed to receive. You can check out anytime you like, but you can never leave. Vypnite televíziu, prestaňte žrať, zastavte sa, začnite uvažovať. Ste otroci konzumu a obete propagandy. Žijete v sebadeštruktívnom systéme. Nenásilný antiterorista rozbije vaše ilúzie, zničí vaše sebaklamy, odhalí vaše pokrytectvo, nabúra vaše stereotypy. Ale pochopíte, ako funguje systém. Takto to ďalej nejde. Musíte zmeniť úplne všetko. Začnite sebou, začnite dnes. Zajtra je neskoro. Nenásilný antiterorista. Presne tak, zajtra je neskoro. Počuli ste Hotel California od Eagles, počuli ste znelku a treba si uvedomiť, že je ilúziou si myslieť, že pokiaľ vy nič nebudete robiť, že sa niečo vďaka tomu zmení. Je pravda, že sa neustále všetko mení okolo nás, ale ak chcete sa, aby sa veci vybrali správnou cestou, musíte priložiť ruku k dieru. Musíte vyjadriť svoj postoj, alebo musíte skrátka urobiť niečo preto, aby sme napríklad ochránili vodu. Voda a zasa voda. A dneska sa bavíme o vode s Martinou da Silva a s Tiborom Kováčom. Pevne verím, že ich mám ešte na linke. A pán Kováč, pani da Silva, počujeme sa? Áno, počujeme sa. No, ja som sa trošku rozčulil, vstúpol mi adrenalín, už odtedy sa to trošku samozrejme upravilo, ale zasa som zvýšil adrenalín niekoľkým iným ľuďom, ktorí nám písali, ktorí sú tiež ochotní ísť do toho pranírovania alebo toho verejného bičovania. Ja na tom, čo som povedal, samozrejme trvám a som ochotný to zdvihnúť ruku. Ja to chcem preto, aby si aj budúce generácie uvedomili, že toto sa udeje s každým Slovákom alebo každým človekom, ktorý bude takýmto spôsobom chcieť
pripraviť Slovensko o vodu. Bude ju chcieť nejakým spôsobom využiť pre svoje vlastné obohatenie alebo pre obohatenie niekoho iného, tak takýmto spôsobom by sme sa mali ku každému správať, verejne ho bičovať a zaznamenať to samozrejme ešte na kameru, aby tie budúce generácie vedeli, že toto boli tí, ktorí urobili vlastizradu a chceli nás pripraviť o vodu a takto sme sa k ním zachovali. No, pán Kováč, vy ste ešte chceli rozobrať okrem vody, myslím si, že aj tú inú tému, ale môžeme sa vrátiť k tomu, čo chcete. Ale by som to chcel tú vodu, lebo na jednu vec sme zabudli. Áno, tak nech sa páči, poďme na to. Dôležitú vec. Ústavný zákon o zákaze vývozu vody do zahraničia prešiel parlamentom, bol schválený. Potom išiel na schvaľovanie, alebo na podpis k prezidentovi. Aktivisti samozrejme napísali list prezidentovi, ktorý mal 5 strán, alebo koľko? 3 strany, nie 5 strán. 5 strán, alebo si o to listujem, 6 strán veľmi jasných právnych argumentov, že prečo nie a v čom je nebezpečenstvo. Veľmi jasný list. Reakcia pána, odišlo to 30.10.2014, to bolo podané do podateľne prezidentskej kancelárie. Reakcia pána prezidenta bola taká, že zákon podpísal a na nás, alebo na zástupcov verejnosti, ktorí zastúpali 64 000 občanov, ani neštekol. Ani nezavolal, ani žiadnu spätnú väzbu neumožnil. Ho to proste nezaujímalo. Aby sme si doplnili tú mozaiku. Áno, tak on nerozumie po slovensky, on rozumie len po anglicky a to nie je slovenský prezident, to je skrátka, to je iba proamerická figurka, ktorá tuto bola dosadená, v podstate, ktorá porazila ako v rece zemiakov toho Fica a teraz vidíte, ako sa správa. Je to vojnový štváč, ktorý sa snaží Slovensko manipulovať do vojny a ktorý skrátka zastáva záujmy úplne niekoho iného a nie občanov Slovenska, veď ako môže prezident ignorovať 60 000 vlastných občanov? To sa pýtam, ako toto môže spraviť? Ktorý sa vyhlasoval za občianskeho prezidenta. Áno. Ako tento jeho Ja nehovorím, aj keď mi je to divné, že mohol dospieť k názoru, že ten zákon podpíše. Ale ako občiansky prezident, ako človek, ktorý hovorí, že ja budem zastupovať občanov v tomto štáte, nemá záujem ani o základnú informáciu, ani o vysvetlenie, alebo aspoň o povedanie toho, že hej kamoši, viete čo, ja to podpíšem, ale chcem vám to takto z očí do očí povedať, že ja to podpíšem aj tak. Rozumiem vám, nerozumiem vám, ale podpíšem to. Aspoň, aby sa choval ako chlap, ale žiaľ, v tomto prípade sa mu to nepodarilo. Súhlasím s vami. A skôr než pôjdeme ešte trošku k tým farebným revolúciám, máme tu také rýchle otázky. Skúsme sa aspoň preletieť, aby naši poslucháči samozrejme sa mohli zapojiť do tohto našeho dialógu. Stanislav Stlmač sa pýta, hovorilo sa, máme byť v strehu. Vodu sme im prekukli, pýtam sa, koľko vecí prejde, čo neustiehneme, a len sa smejú. Prípadne máte nejaké indície, čo sa deje za našim chrbtom a z čoho by sa mohli nabaliť? Toto sa pýta Stanislav. Čo myslíte? No, asi na všetko nestíhame, že? No, usledovať. Ja tam toho strašne veľa, samozrejme. Ako do podrobností my do všetko nevidíme. Ja trošku teraz spravím, ani nie reklamu, ale upozorním na náš portál Skutočne.sk, kde každý občan môže práve spoluobčanov upozorniť na nejaký zákon, na jeho diery alebo na niečo, čom je nebezpečný pre ostatných a môže zahlasovať za zákony alebo proti zákonom, ktorí idú do Národnej rady, aby sme zistili verejnú mienku, však ostatne bola aj voda takto riešená. Čiže tuto je nevyhnutná kontrola občanov, to nikto za vás nespraví. Ja nemôžem byť odborník na všetky odvetvia, všetky obory, ani Martin, ani nikto, ale my sa snažíme aspoň vytvárať systém, kde by sme vedeli občanov zapojiť o tom, aby hovorili o zákonoch a nie o nejakých ľuďoch. A ja by som ešte chcel tú vodu trošku uzatvoriť tým spôsobom, že my na tomto našom portáli Skutočne.sk budeme dávať naďalej informácie. Ak bude možné a bude niečo zaujímavé rádi, budeme informovať aj vo vašom rádii. A posledný bod, my teraz v sobotu usporiadávame v Istropolise v Bratislave koncert folklórneho súboru Rosutec, ktorý robíme práve pre túto vodu.
My sme sa rozhodli, že by sme to skúsili aj touto formou. Nechceli sme tam do toho podujatia priamo písať, že je to závoda tak, aby ľudia si nemysleli, že je to politický koncert. Ten koncert bude folklórny, bude pre odpočinok ľudí. Volá sa to Čarovia noc v Terchovej. Bude to terchovská muzika so všetkou touto krásou, je zapísaná v UNESCO a tak ďalej a tak ďalej. Do toho vodu neťaháme, ale pozývame občanov a po koncerte a pred koncertom sa budú môcť zastaviť pri stolíkoch, kde sa bude podpisovať petičná akcia, kde budú nejaké materiály a nejaké nástenky, kde ich budem informovať o doterajšom priebehu kauzy a budem odpovedať na otázky. Pokúsime sa zabezpečiť účasť aj zástupcov verejnosti v tejto veci. A tak sme si mysleli, že touto formou by sme to teda mohli tiež skúsiť a prípadne, aby sme sa ďalej navzájom spoznávali tí ľudia, ktorí v tejto oblasti chcú pracovať alebo by chceli niečo spraviť. Takže folklórny súbor Rosútec v Istropolise o 19. v sobotu. Už túto sobotu, áno? Áno. Dobre, tak to je rozumné. Ak budem môcť, tak aj ja sa prídem samozrejme pozrieť, ale ja teraz vidím, že musím najprv spraviť to podanie, to trestné oznámenie na ministra životného prostredia. To som povedal, že to urobím, tak to urobím. Vždycky robím to, čo poviem. To je skrátka moje heslo a keď niečo slúbim, tak to urobím. No, mám tu ďalšie nejaké otázky. Dobrý deň, prajem, výborná plodná debata, ďakujem a úžasná veta s bičovaním politikov, až k tomu dôjde, veru sa pridám. Nie som násilný človek, ale tu asi iné nepomôže, len tak ďalej páni a dáma. Toto nám píše pani Kamila, ktorá sa podpísala. Medzi nami čítam väčšinou len ľudí, ktorí sa podpisujú menom a priezviskom, čiže žiadnych nejakých trolov. Ahoj Martin, pekný deň, vážení hostia. Reagujem na otázku pána Kováča. Čo si o tom celom myslím? Myslím si teda, že tí posranci hore sú až tak arogantní, že nás všetkých klamú, menia zákony tak, ako im to vyhovuje a podceňujú nás, pretože tu máme takých ľudí, akými sú naši dnešní hostia, ktorým sa ja osobne za to veľmi pekne ďakujem. Za to, čo pre nás všetkých robia prostredníctvom slobodného vysielača. Vďaka, Martin. Cepy máme pripravené, na mlachtenie máme pripravené, nemenovaný platič daní, ale ja ho poznám, pretože tento nám píše stále Palo. No, cepy treba odložiť na obilie a na obileniny. Samozrejme, to sa nepoužíva na ľudí, ale ten bič, ako taký ten poriadny bič a ešte im tam poriadne červené tie maďarské papriky Maďari prisypú, tak to nech ich tá prdel štípe, tak by som povedal. No, toto otázka nebola, tuto máme ďalej, toto je Miro mi píše a je to negatívna reakcia, ale samozrejme, že ju prečítam. Vaša dikcia a spôsob vedenia relácie sú odporné, vyslovene cítiť nenávisť a zlobu, je smutné, že sa dostali do takýto verejný priestor, správne by bolo viesť tému vecne, nie ste charakterovo spôsobení využívať nezávislý verejný mediálny priestor rozumne. To, čo počúvam doteraz, je hrubá demagógia, vzbudzujúca vo mne odpor. Tá zmena, ktorá sa do ústavy dostala, je absolútne postačujúca. Isté, že nemusím to počúvať a pri takejto tupej dramaturgie nebudem. Miro, rešpektujem tvoj názor. Áno, bol som nahnevaný, bolo to odporné, ja to cítim, bolo tam cítiť tú nenávisť a zlobu. Môže? A nech sa páči, nech reagujte. No, ja som tiež sa tomu reagovať. Áno, v tejto relácie do nej dávame veľa emócií, ale toto není prvá relácia. Na Slobodnom vysielači bolo strašne veľa relácií, kde odzneli argumenty, ktoré boli vysoko odborné. Mimochodom, aktivisti predkladajú vláde len odborné argumenty, keď posluchač chce. Ja mu neberem tento názor, že keby to prvý raz počúval, tak rozumiem, o čom hovorí, ale nech prosím nastiví www.skutočnostne.sk a nech sa pokúsi preštudovať argumenty, ktoré sme dávali a naozaj podrobne a zabere mu to naozaj veľa času, lebo tých materiálov bolo strašne veľa. Dvojročná robota, list prezidentovi, kde sú sumarizované, má 6 strán, tak prosím, skúste si to naštudovať. To naozaj nebolo predmetom tejto relácie, lebo my nadväzujeme na túto tému a asi sme predpokladali, a možno aj zle, ja sa ospravedlňujem, ale naozaj sa to nedá v rámci jednej relácie všetko vysvetliť, že občania sú už, ale poslucháči sú aj trošku informovaní o tejto veci. Takže prosím, prečítajte si to a ešte vás veľmi poprosím, pokúste sa zhodnotiť váš balík informácií, že či je kompletný. Nerozhodujte sa len na informácii, že
napríklad som si prečítal jeden článok alebo jednu vetu, skúste posúdiť informácie z jednej aj z druhej strany a potom sa rozhodnite a až potom posúďte, že či je to dostatočné alebo nie. Skorej nie, lebo sa môžete dopustiť žiaľ veľkej chyby. No, ja iba by som dodal, teda ja súhlasím, áno, bola tam veľa zloby, ako nehovorím, že tá nenávisť, ale určite tam bolo veľa zloby, ale ja sa nechcem ospravedlňovať. Ja chcem len povedať jednu vec, že voda je tak dôležitá, že a toľko argumentov sme už použili, vecných, rozumných, racionálnych, kde hovorilo sa o tých právnych, povedzme, výkladoch, povedzme, o slovenčine, kde sa dokonca oslovil výskumný ústav Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied, kde sa hovorilo v podstate o tej výrokovej logike, kde sa ľudia tomu zaoberali všetkým tým jednotlivým možnostiam, kde sme použili skutočne tie všetky tie, alebo aj vrátane pani Faturovej, pani Dasilvy, pani Bánovej, Kováčovej, použili všetky tie, povedal by som, normálne, racionálne argumenty, ale vidíte, ako to nepôsobí. Ignorujú nás ľudia, no a práve preto a z tohto dôvodu sa snažíme vzbudiť emócie, pretože tie emócie si ľudia zapamätajú, tie emócie skrátka ľudí dokážu primäť k tomu, aby niečo urobili. A to je dôležité, že tá voda je tak dôležitá pre budúcnosť našich detí, vnukov, všetkých, že pokiaľ my teraz tie emócie nezbudíme, pokiaľ to odignorujeme, budeme pasívni, ľahostajní, laxní, tak skrátka a budeme tolerovať to, čo sa v súčasnosti deje, tak o tú vodu prídeme a ja to poviem takto, ja nechcem, aby tuto hynuli deti alebo ľudia kvôli tomu, že tu nemajú vody, hoci že Slovensko patrí k najbohatším krajinám na Slovensku, respektíve na svete alebo v Európe, ktoré sa týkajú vody. Takže takto to ja vnímam. No, ešte sekundu. Ďakujem, nech sa páči. Ja by som ešte jednu takú vecnú informáciu, ten pán poslucháč sa zase na nás nahnevá, že sme zlobiví a tak ďalej, ale ja to poviem len ako fakt. A nech si z toho vyvodí každý buď pozitívum, negatívom. Ja chcem prečítať poslancov, ktorí boli proti ústavnému zákonu. Áno, nech sa páči. Ktorých postoj si ja osobne veľmi cením, lebo preto ich prečítam. Bol to pán Martin Fecko, Igor Hraško, Štefan Kufa, Helena Mezenská a Žolt Šimon. To je 5 zo 150. 5 zo 150. Mnohí sa zdržali a väčšina bola za. Áno. Chcem ešte pripomenúť, že niektorí dneska stoja na tribúnach. Áno. No, Martina Fecka poznám, Igora Hraška poznám, pani Helenku Mezenskú poznám a hovorím, zapamätajte z týchto ľudí, lebo toto budú asi pravdepodobne tí, ktorí to bičovanie možno nedotkne. No, chceli sme sa baviť ešte o tých farebných revolúciách alebo o tej súčasnej politike alebo v tom kontexte voda versus v podstate, čo sa deje teraz. Vy ste už s tým začali na začiatku relácie a keby som ja dostal nejaký maličký priestor, veľmi by som sa tomu potešil. Máte ho mať. Ani neviem, jak to povedať. Dúfam, že ľudia pochopia ten kontext, čo chcem vystihnúť, lebo nie som nejaký rečník. Ale ja už mám cez 50 rokov a veľmi aktívne som sa zúčastnil Nežnej revolúcie s obrovskou vierou. Určite tí, čo boli na tom námestí a štrnkali kľúčami, si pamätajú, ako sme sa rozhodli zvrhnúť ten režim, ako nám tam určití páni povedali, že teraz to takto bude a hovorili nám jednu vec za druhou a my sme na všetko kričali, že áno, presne takto to bude, je to výborné. Zjednocoval nás odpor proti niečomu, ale ako to ďalej bude, hovoril niekto iný. Nehovorili sme to my, formuloval to niekto úplne iný. Že ten postup. Rozhodoval sa niekde za zatvorenými dverami, ani nevieme kto presne a jakým spôsobom o tom postupe. My sme tam len stáli a štrngali kľúčami a nestarali sme sa o to, že kto a čo, ale zjednotil nás ten odpor voči niečomu. To za prvé. Tých 25 rokov potom sa ukázalo, že sme možno niečo podcenili a možno, že my sme mali diktovať tie podmienky a zase nie niekto, kto tam bol. Teraz sa tá situácia opakuje. Zase sme na námestiach, máme všetci veľmi oprávnený hnev na tú situáciu, ktorá v tejto krajine nastala. A zas
sa objavujú určité skupiny ľudí na tribúnach, ktorí tú tribúnu blokujú, nedopustia iné názory a nedopustia dokonca ani diskusiu o tých požiadavkách, ktorí sú partikulárne v poriadku, ale všimnime si, že nerieši sa podstata, absolútne sa nerieši systém, riešia sa nejaké partikulárne veci a povedzte mi, kto formuloval vlastne tie požiadavky, ktoré tam odznievajú? Lebo ja neviem, niekto ich tam prednáša, ale kde sa vytvárajú, na jakom fóre? Keď my chceme demokraciu, tak sa konečne naučme, že tá demokracia bude vtedy pre nás, keď my budeme určovať hlasovaniami, zisťovaním názorov ľudí a tak ďalej názor, aby to zase netvorila nejaká úzka skupinka ľudí, aby nám nezatvárali ústa niečím. Viete, teraz nechcem byť konšpirátor, ale ja len dávam tú možnosť. Vy ste otvorili možnosť, že Spojené štáty americké, hej? A teraz ja sa len pýtam, a toto nie je konšpirácia, to je jedna z možností, možno 5% z toho, čo tu môže nastať. Keby ste boli šéfom tých finančných skupín, ako narábate so situáciou, že veľká časť obyvateľstva je naštvaná a príde na námestie? Budete ich potláčať slzotvorným plynom? Pošlete na nich políciu? Alebo vodné diela? To je jedna z možností. A oveľa lepšia, sofistikovanejšia metóda je, že sa postavíte na tú tribúnu a budete ich viesť a využijete ich hnev a sprivatizujete si ich hnev proti tomu systému a zase recyklujeme november 89. Ľudia, prosím vás, skúste formulovať vlastné požiadavky. Ja za seba a za veľkú skupinu ľudí navrhujeme ľuďom, aby žiadali sfunkčnenie referenda. To je systémový krok podľa nás. Samozrejme, aj my žiadame diskusiu o tomto kroku. Nechceme to vnúcovať ľuďom. Viete, tí páni, to všetko sa nájde na skutočnom sneme SK napríklad. Tí páni na tej tribúne nedopustia diskusiu o tých svojich požiadavkách. Nedopustia. Pokúšali sme sa o to. Nedopustia. Neodpovedia vám, že kde tieto požiadavky vznikali a za akých okolností. Stávajú sa do čela nejakého hnutia a diktujú vám. Ja to dám príklad druhého stretnutia na námestí, kde pán Hlina povedal 3 požiadavky. No moment. On povedal 3 požiadavky a ľuďom povedal, že máme ich pripravené aj viacej týchto požiadavok, ale na teraz vám ich nepoviem. Tak povedzte, my sme stádo oviec, my nemáme právo vedieť, kam smerujeme. O to sa zaujímame, že kam to celé smeruje. To nám on odmietol povedal, že z taktických dôvodov. To je síce pekná veta, ale ja nie som tam vykonávateľ nejakých vecí, ktoré neviem, kam spejú. Ja chcem vedieť, kam to speje. My všetci máme legitívny nárok vedieť od tých organizátorov, kam spejú. Poďme tam, podporme to, musíme, ale nedovolme si ten náš sprivatizovať zase určitej skupine ľudí. On povedal 3 požiadavky, ostatné povedal, že nám zatiaľ nepovie a alebo mnoho ľudí povedalo, že áno, súhlasí. Ja som kričal, že nesúhlasím, partikulárne áno, ale podmienečne, lebo mi tam chýbajú oveľa dôležitejšie veci, ktoré sú systémové. Mňa v princípe nezaujíma, že či firma na Belize tu bude alebo nebude. Mňa zaujíma, odkiaľ má pán Paška majetok. Tak riešme majetkový zákon. Presne tak. Preskúmať majetok, poďme zistiť, či zdanil tieto veci tak ako každý iný občan, a keď nie, tak ich niekde pekne vráti štátu a nech to každý z nás takto spraví. A potom nás nemusí zaujímať, či má firmu na Belize alebo nie. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže toto je náhražka. Finančné skupiny sa rád zbavia firiem na Belize, ale nedovolia, aby fungovali majetkové priznania. To vám nedovolia. Takisto politické strany sa zdajú napríklad politických nominácií, lebo tie môžu robiť aj iným spôsobom, ale nezdajú sa zákona o financovanie politických strán. Lebo iste viete, že oni sú nekontrolovateľní. To kontroluje len pár poslancov vo príslušnom výbore v Národnej rade, kde sa predkladá nejaká výročná správa, a na ministerstve financií. Ale sa kontrolujú sami seba. Oni nepodliehajú daňovým zákonom ako všetci ostatní podnikatelia. Hoci tie politické strany podnikajú, narábajú s obrovskými peniazmi, ktorí v tomto systéme môžu byť aj pračkou na špinavé peniaze, a tak sa stáva, že politické strany sú kúpené. Sú tam ešte mnohé iné veci, ale prečo napríklad nechceme, aby sa zmenil volebný zákon?
prečo sa takáto požiadavka tom neobjaví? Však my vieme, že na Slovensku máme jeden volebný obvod a máme pomerný, to si vždy mýlim, pomerný systém. To znamená, že kandidátov do Národnej rady Slovenskej republiky môžu nominovať len strany. Aj keď nezávislých, ale len strany. Tam sa nezávislý človek proste nemôže zostať. Tie strany, ktoré sú financované, tak jak som povedal, a sú platené nevieme kým, lebo to nevieme skontrolovať. A koľko ich... Jasné. Takže prečo nechceme zmenu volebného systému? Určite si ľudia uvedomujú, že v tomto systéme, keď jeden poslanec pochádza z jedného volebného obvodu, nemajú šancu spravodlivým spôsobom tohto poslanca odvolať, nemajú na ňo dosah, lebo na to by sa muselo robiť referendum medzi všetkými občanmi na celom Slovensku, čo je nezmysel. Ale keby ten poslanec bol z nejakého mesta, že by zastúpal len určitú skupinu voličov v nejakom meste, tak tí už môžu žiadať od neho zodpovednosť a môžu ho v miestnom referende odvolať. A takisto, keby on pochádzal z nejakého obvodu, z nejakej skupiny, tak sa nemusí zaujímať o to, či ho Fico napíše na kandidátku alebo nie, lebo tí občania ho budú nominovať a predseda jeho strany na to nemá dosah. Teraz je situácia úplne opačná. Kandidátku zostavujú predsedníctvo strany a vlastníci strán povedia, že akú ponuku nám dajú a my sa potom divíme, že my volíme vo voľbách len to najmenšie, nejaký výber z väčšieho, z menšieho zla. A ešte nám povedia, že to je najlepšie, čo tu môžete mať. To vôbec nie je to najlepšie, je to jedno obrovské klamstvo. Takže, ak chceme zabrániť recykláciu alebo len výmene politickej garnitúry, nesmieme tam byť len ako stádo na tom námestí. Musíme formulovať vlastné požiadavky. My sa snažíme na skutočnom sneme, vyzývame k tomu aj slobodný vysielač. Nedovolme zase to a pýtajme sa, kto formuloval tie požiadavky, prečo, čo bude ďalej, kam to bude dospiať, lebo keď toto nevieme, máme zaručené, že sa tu len vymení garnitúra. Nič iné. Možno nám spravia nejaké kozmetické zmeny, ale systém sa v žiadnom prípade nezmení, lebo to, čo zatiaľ žiadame, je síce dobré, ale systém to nemení a určitá skupina ľudí, máme teraz osobné skúsenosti, nepripustí diskusiu o tom, aby sa tam dávali systémové zmeny. Proste nepripustí. Organizátori protestov nepripustia. A toto hovoríte pravdu, pretože s týmto mám ja aj osobnú skúsenosť, pretože ja som s Hlinom o tomto hovoril, že ako to je s tým vystupovaním na tom pódiu a on tam skrátka nepripustí tam iný názor, on tam nepustí ľudí, iba tých, ktorých tam má skrátka dohodnutý. On hovorí, že to musí byť profesionálne a tak ďalej, že v tomto prípade, že sloboda slova neexistuje. Toto citujem, čo mi povedal, že v tomto prípade nie. Čiže sloboda je iba vtedy, sloboda slova, keď tam hovorí Hlina a jeho tam tá perepúť a skratka plus ľudia, ktorých tam oni dajú a to sú presne, oni zasa chcú, to sú takí tí ďalší, ktorí chcú zasa ukradnúť ten 17. november alebo ten odkaz tej revolúcie. A to hovorím teraz o osobnej skúsenosti. Dobre, nech sa páči, pán Kováč, pokračujte ešte, ja som vás prerušil. No, ja by som ešte teraz to ešte dokreslil, že zakričali sme niektorí za tie 3 požiadavky. Niektorí podmienečne, niektorí chceli, aby sa doplnili ďalšie. Ale dobre, zakričali sme za tie 3. Potom prišiel, tuším, pondelok a prišli požiadavky k Ficovi. Koľko ich prišlo? 6. A povedali, že majú nadať na 6. Nech aj boli oprávnení tých 6, však to je podvod. Nemôžete zavádzať demokraciu a demokratické prístupy bez ľudí, s vylúčením ľudí a podvodne. Tieto postupy nám musia otvoriť oči a musia nám tak ako v novembri prezradiť, že kam títo ľudia smerujú. Alebo mať aspoň podozrenie, byť ostražitý. V novembri sme tú ostražitosť nemali. Teraz by sme už mali byť natoľko skúsení a mali by sme vedieť, že to takto je. Ja ešte poviem príklad, neviem, či som to hovoril o GAT a o tých finančných skupinách. Ja už som hovoril, že boli by na tých tribunách. Áno, boli by tam. Byť finančnou skupinou, oni sú veľmi sofistikovaní a chcem túto situáciu zvládnuť, tak ja vediem ľud. Ja vediem ľud do týchto protestov, verte mi. A zase tam dám do svojich ľudí s inými tvárami, ale svojich, s rovnakým konaním. Teraz by som si ešte väčšmi upevnil tú moc. Takže ľudia, je fantastické, že máme tú odvahu a odhodlanie ísť na to námestie
a nech tam pribúdame čím viacej. Ale vytvorme fóra. My sa snažíme na skutočnosti, nech to robí každý iný, ako chceme, na to, aby sme dávali vlastné občianske požiadavky a skúsme, aby boli systémové. Musia byť systémové. Túto príležitosť nemôžeme prepásť, lebo skončíme ešte horšie ako pred 25 rokmi a budeme čakať 50 rokov. Ano. Budú čakať naše deti. Alebo sa dostaneme do tej vojny, ktorá tuto je už za našimi hranicami a ktorá neustále tuto hrozí a ktorá eskaluje. Ale ten náš nepokoj, tá naša neochota ísť bojovať, alebo to naše poznanie, že sú tu ľudia, ktorí tú vojnu chcú a privolávajú a my sa im staviame na odpor a vyjadrujeme občiansku neposlušnosť, tak iba to nás zatiaľ drží od tej vojny ďaleko. Takže nesmieme skrátka si nechať tú našu mierovú, nenásilnú cestu zobrať a nemôžeme sa nechať ovplyvniť práve alebo zmanipulovať tými politikmi, ktorí sú presne takí istí ako politici alebo takí istí zlodeji alebo takí istí zapredánci, ako sú tí, proti ktorým teraz vykrikujú. To som chcel vám povedať. Áno, prepáčam. Nech sa páči, pokračujte. Môžu byť, ja to o nich netvrdím, ale teraz je dôležitý ten postup. Už nám niečo naznačili a ten postup je taký, že znovu sa môže recyklovať tá metóda. A jedinú zbraň, ktorú proti tomuto máme, je nastoliť vlastné požiadavky. Nie len sa zjednotiť. Ešte to som chcel povedať, že v tom novembri, keď sme stali na námestiach, tak všetci sme boli proti zradnému komunistickému systému, ktorý naozaj taký bol a kvôli neľudskému. A divné, že my sme už tých komunistov ani nevideli. My sme už ani nevedeli, že ktorí si tu komunisti, ale všetci sme boli proti. Áno. Úplne všetci. A teraz sa postupne robí tá istá situácia, že tí vinníci už ani nebudú pomaličky. Zvrhne sa to na pár ľudí, ako je Paška, vtedy to bol Bilák napríklad a tak ďalej. Tí sa obetujú a tí ostatní sa postavia do čela. Ja už len čakám, kedy Fico, však on už aj je najväčší bojovník protikorupčný, len už čakám, kedy príde na námestie aj on. Áno. Vyzvať ľudí, aby bojovali proti korupcii, proti nejakým fiktívnym, imaginárnym ľuďom. No, prezident, ten asi tiež príde. Proti nejakým imaginárnym ľuďom, ktorých vlastne už ani nevieme, ktorí sú, ktorých stotožňujú nám nejakých pár obetí, o ktorých sa oni potom dobre postarajú. Tie nám hodia a ideme posunúť. Takže nehovorím, že to takto musí byť, ale dávajme si na to pozor, lebo keď si nedáme, tak to bude takto. Aj keby tí traja, či koľko tých, keby aj boli čestní, ktorí to organizujú, ale keď my dopustíme, aby mali moc len oni vytvárať tú našu budúcnosť a my o nej nebudeme hovoriť, my budeme len najedovaní na to, čo sa tu deje, ale nebudeme vytvárať my cesty, tak verte, budú zneužití aj oni, ak už nie oni majú priamo tú túžbu. Verte mi, ak nejdu len pomoci. Neverme v tomto, alebo verme len tým ľuďom, ktorí sú ochotní počúvať hlas občanov. Nikomu inému, lebo v tom momente tu máme ďalších diktátorov. Áno. No, súhlasím, ja iba tak narýchlo prečítam, tuto nám napísal ten človek, ktorý napísal ešte ten kritický mail. Vážim si, že ste môj kritický mail prečítali. Vymeniť politickú garnitúru nemá zmysel. Vôbec neviete, kto sa vám stavia do čela. Aj do čela z prievodu v novembri 1989 na Národní tříde sa postavilo pár ľudí, ktorí pre Václavákom zmizli do postranných uličiek a nechali študentov, nech urobia špinavú prácu. Vysvetlite mi nám, prečo podľa vás nepostačuje prijatá zmena ústavy, čo sa vody týka. Toto nám píše Miro. No ja Mirovi poviem, Miro, vypočuj si reláciu túto, lebo tam sme o tom hovorili, alebo tie relácie predtým, ktoré sa týkali vody, alebo najlepšie si choď sa pozrieť na stránku Skutočný snem a tam máš informácie právnického charakteru a tak ďalej, po rozboru povedzme tej výrokovej logiky a tak ďalej. Takže tam si pozri a sám si urob vlastný názor. My ti náš názor nevnúcujeme, my sa snažíme informovať ľudí o tom, čo sa deje s tou vodou a že skrátka je tu možnosť, že nás znova podvedú a oklamú a chceme tomu zabrániť. No a čo sa týka tej výmeny tej politickej garnitúry, tak my už o tom hovoríme dlho a pravidelne o tom, že v tom parlamente v podstate sa voľbami nič nemení.
že ani teraz, keby prišlo k tým predčasným voľbám, tak zasa nastane presne taký istý ten cyklus, že tam sa zrecyklujú nejakí znova tí istí politici a parlament sa premaluje povedzme na nejako bledoružovo alebo na oranžovo a vymení sa nábytok a tá garnitúra bude kradnúť ďalej. Takže tie zmeny, o ktorých hovorí či už pán Kováč alebo pani Da Silva alebo ja, tak samozrejme sú hlbšie, sú kvalitatívne a hlavne odstraňujú príčiny. A príčiny tých problémov, ktorú tu máme, to znamená, že sú to systémové zmeny. Toto som chcel povedať. Ja som vás zase prerušil, pán Kováč, pokračujte ešte, nech sa páči. Ja by som tiež zareagoval, lebo tam odznela aj tá situácia, že zmeniť politickú garnitúru nemá zmysel. Ako s tým súhlasím, nadviažem na vás. Áno, má zmysel zmeniť systém, ale ja nehovorím, že zvrhnúť demokraciu, práve naopak, vrátiť demokraciu, alebo dať, lebo ľudia ju ešte nemali. Dať demokraciu ľuďom v Slovensku. Dať tomu slovu obsah iný. Áno, oni majú zakotvené len v článku 2 ústavy, kde majú napísané, že moc patrí ľuďom a tá je výkonná prostredníctvom obyvateľov alebo priamo. My nadväzujeme, a to je náš názor, pán Rulinský, to nemusí byť váš, na to slovo priamo. Priamo, presne tak, nositeľom moci je občan. A to nie len preto, že tu my chceme nejakú, neviem, akú spravodlivú spoločnosť, nechceme sa vrátiť ku komunizmu, ale tá moc v rukách občana znamená kontrolu, znamená spätnú väzbu na svojich zástupcov a tá je v tomto štáte absolútne potlačená. Vráťme spätnú väzbu. Nemôže žiaden systém fungovať bez spätnej väzby. Tá v súčasnej dobe neexistuje. A teraz nehovorím spätnej väzby ohľadom volieb, kde vy si len určujete zástupcov a potom 4 roky trpnete, že či budú robiť naozaj to, čo chcete, ale spätnú väzbu na konkrétne rozhodnutia, na zákony. Tá je v tomto štáte absolútne potlačená. Vy nemáte žiadne legislatívne nástroje, alebo občania nemajú žiadne legislatívne nástroje na to, aby ovplyvňovali zákony. Nemôžu. Len prostredníctvom svojich zástupcov raz za 4 roky. Však to je nezmysel. Preto hovoríme, vráťme tu moc občanov, dajme im možnosť spätnej kontroly, jednak zmenou volebného zákonu, aby mohli odvolávať v prípade zlyhania svojich volených zástupcov. A hlavne, a to hovoríme my, hlavne navrhujeme ľuďom, aby posilnili referendum. Aby ten prepožičaný hlas poslancov, ktorý sme im požičali, aby za nás rozhodovali, sme si v ktoromkoľvek prípade mohli zobrať späť a povedali, teraz ste rozhodli zle. Takže bereme to na seba a ideme rozhodnúť my o tomto zákone. Aby sme im vedeli v momente zrušiť zákon, samozrejme väčšinovým spôsobom, nie skupinkou ľudí. Zrušiť zákon, ktorý schválili, ktorý nepokladáme za dobrý. Aby sme vedeli navrhnúť nové zákony. Aby sme proste vedeli usporiadovať pomery v tejto krajine a aby existovala táto spätná väzba. Ani auto vám nebude fungovať bez kontroliek motora a tak ďalej. Vám zhorí motora, nezistíte to. Hej, až keď uvidíte dym, a to už je vtedy neskoro. A my práve len vidíme už len ten dym. My nevieme do tých chodov toho motoru zasiahnuť, lebo nám to bolo odopreté jednoznačne. Takže žiadajme kontrolu občanov, žiadajme posilniť účasť občanov na riadení tohto štátu. To znamená, dávajme im legislatívne právomoci občanom, ktoré teraz nemajú. A to je základná systémová zmena, ktoré potom môžu vyplynúť všetky ostatné. To je náš názor. No, ja súhlasím s vami. Sú to drobné dielčie kroky, ale určite správnym smerom. V každom prípade ja len zdôrazním, že tieto kroky a tieto zmeny sa musíme snažiť robiť nenásilne. Aby ste nebrali skrátka do rúk tie zbrane, aby ste nedávali dôvod tej ozbrojeným zložkám, aby zasiahli. Ja si myslím, že tí najsilnejší ľudia alebo tí najsilnejší vyhrávajú vojny alebo voje nenásilne. Predstavte si to, ako keď dvojmetrový chlap skrátka má bojovať s nejakým 3-ročným deckom. To skrátka je zbytočné a blbé. Je nás toľko, čo sme nespokojní, hovorím o ľuďoch tuto na Slovensku, že my nepotrebujeme zbranie, naše množstvo stačí, ale musíme sa dokázať spojiť, zjednotiť, dohodnúť a
nájsť ľudí, ktorí skrátka majú úprimnú snahu s týmto Slovenskom niečo spraviť tak, aby to bolo zasa raz dobrá krajina, kde sa ľuďom dobre žije a kde sa Slováci alebo ľudia, občania Slovenska množia. Takže toto asi bude moje také nejaké záverečné slovo. Chceli by ste ešte niečo na záver stihnúť povedať pani Martina alebo pán Kováč, lebo čas sa nám kráti? Chcem hlavne poďakovať za to, že v spolupráci s vami, s vašim rádiom dokážeme komunikovať ľuďom otvorene veci z prvej ruky, keď nám to nevie umožniť táto vláda cez verejnoprávne prostriedky, a chceme poďakovať všetkým občanom, ktorí sa zúčastňujú na oprave tohto systému, ktorí sa neustále snažia posúvať dopredu tieto zmeny. To je asi tak z mojej strany. Ja vám pekne ďakujem. Pán Kováč? Ja súhlasím s Martinou, povedala to veľmi dobre, takže ja sa k tomu pripájam a naozaj všetkým ďakujem a ďakujem aj za to, že ste nás počúvali v tejto relácii. Ja veľmi pekne ďakujem vám za snahu a za to, čo robíte pre Slovákov, pre občanov Slovenska, a vďaka tomu, že sa snažíte informovať pravdivo a odborne o tom, čo sa deje so slovenskou vodou. Neskonalá vďaka moja a pevne verím, že aj od našich poslucháčov. Ďakujem. Určite sa budeme vidieť niekedy teraz v budúcnosti v Bratislave. Ozvem sa vám. Pekný deň prajem. Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. Tak, počuli ste Martinu da Silva a Tibora Kováča. Hovorili sme dneska o vode, hovorili sme v niektorých častiach vášnivo, nahnevanie s adrenalínom, ale je to vážne. Musí to tak skrátka byť. O vode sa rozhodujú teraz ľudia skorumpovaní, ľudia, ktorí to robia, sú sebeckí, chamtiví a robia to pre svoj vlastný profit a pre profit nejakých veľkých nadnárodných spoločností. Ak by sme sa do toho neoprali teraz takýmto spôsobom a nezburcujeme ten slovenských občanov k tomu, aby sa sami postavili za svoje práva, za svoje životné potreby, tak to nedopadne dobre. No a práve preto sme boli dneska takí nabrúsení, preto sme dneska možno hovorili trošku od veci alebo trošku emotívnejšie ako zvyčajne, ale je to vážne, je to dôležité. Voda je to najdôležitejšie, čo tu máme. Voda je základný predpoklad života. Keď bránime vodu, bránime sami seba, veď 80% nás je voda. Tak je to sebeobrana. Berte to tak. Je to skrátka naša spoločná sebeobrana. Lúčia s vami od mikrofónu Martin Urminský. Počúvali ste Slobodný vysielač a reláciu Nenásilný antiterorista. Do počutia.